Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať po krátkej prestávke, zhruba sme sa aj trafili, meškalo aká záznamové zariadenie, ale budeme pokračovať. Dobre, takže sme v bode číslo 11, v bode rôzne. Kolegyne, kolegovia, do bodu rôzne, nech sa páči. Keby som mala dve veci, tak prvú vec je vlastne, že som chcela kolegov informovať poslancov o zmene zákona 357 roku 2004, čo som vám poslala všetky informácie, čo máte mailové adresy mailom. To znamená, že termín predkladania majetkových priznania a takých oznámení sa predloží z marca do konca apríla. Nie je to len o tom, že vlastne odozdáte potvrdenie, že ste odozdali na daňový úrad, ale dávate aj kópiu daňového priznania. Všetky informácie som vám napísala, dneska ste obdržali na stole tlačenej podobe, ak má niekto záujem elektronicky to vyplňať a potom si to vytlačiť, tak ja som vám poslala maily aj link. Nebolo to mojou povinnosťou, každý poslanec mal vedieť, aké sú jeho povinnosti, ale napriek tomu som vám to poslala mailom. Ďakujem kolegom, ktorí si prečítali dokonca môj mail a zareagovali, čo som ich prosila na konci, neviem. Jaroslavom asi ani jednému nefunguje mail, lebo nemala som od nich dvoch spätnú väzbu, tak dostali ste mail, hej? Ďakujem pekne. To by bola jedna vec. A ďalšia vec je, že som sa ako poslankyňa tiež zaujímala niektoré dopravné značenia, ktoré som vlastne, takisto sa ma pýtali občania, že nejaké dopravné značky, tak dneska mi doniesla pán Gregorová, kde vlastne na dopravný inšpektorát išiel vstúpiť z ulic, kde dopravný inžinier už prešiel Žarnovicu. Je tam napríklad ulica Ladislava Osvalda, ulica Slobody, opätovne ulica Slobody, Žarnovická huta, ulica Slobody, križovatka Hodruša Hamre, voznica Žarnovica, ulica Sladkovičova, ulica Hviezdoslavova a potom ešte bol vlastne návrh kolegu poslancu Štefanča prechod prechodcov na Bystrickej a Železničnej, kde sme písali na regionálnu správu ciest, kde vlastne nám dali stanovisko kladné, ale musí byť vlastne dopravné značenie odsúhlasené dopravným inžinierom a na základe toho rozhodnutia treba dopravného značenia môcť realizovať, oni budú vlastne ten prechod prechodcov, ale my musíme dať osvetlenie. Pozerám sa, že nie je tam tá ulica na Gremenici v tomto zozname, ale určite ona to komunikovala s dopravným inžinierom, lebo som aj mala spätnú väzbu, ale nechcem zavádzať, zistím, dám ti vedieť, čo sa týka tých prejazdov, tých vozidiel okolo Tylerovcov, tá na tú žiadosť. Takže toľko z mojej strany informácia, keďže tam sú také ulice, čo nás vlastne aj občania upozornili. Keď budeme mať spätnú väzbu od dopravného inžiniera, budeme komplexne ešte informovať na zastupiteľstve. Ďakujem. Dobre. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Vojtko. Ja som hodal, keď sme boli pri týchto dopravných značeniach. Ja som si teda robil ten prieskum a postupne teraz sa snažím prísť na nejaké veci, čo by sa mohli dať riešiť. Tak jedna sa mi okrutu a tú rovinku pri diaľnici, že či náhodou sa neplánuje to tam nejako dať, že niekto tam neletia tak rýchlo, keďže tam máme teda občanov, ktorí sa tam chodia rekreovať, respektíve športovať a tak ďalej. A prípadne, neviem, akým riešením ma sa pýtam, lebo na základe tých informácií od ľudí si postupne prechádzam veci, že, na ktoré si chcem zistiť odpovede. Ja môžem odpovedať, že to nie je to také jednoduché s touto komunikáciou miestnou, pretože vlastníci tejto komunikácie sú vlastne dve obce, to je mesto Žarnovica a obec Voznica. Takže tam pravdepodobne nie je na to celkom jednoduché riešenie. Tam pokiaľ teda by bolo vhodné, keby možno komisia verejného poriadku, ak by to tam bolo žiaduce, keby to prerokovali na svojom zasadnutí, možno aj spolupráci s obcov Voznice a odporúčili by teda pre správu majetku požiadať možno o nejaké zníženie tej rýchlosti, ale neviem, či tam je nejaká nehodovosť, či tam je niečo, čo, lebo skutočne tieto obmedzenia, poviem tak, že tí dopravní inžinieri
sa radi stotožňujú s tým, že pokiaľ ten problém nie je zdokumentovaný, že tam skutočne je problém, ale je len deklarovaný, lebo on povedal, to je nebezpečné, bola tam nejaká nehoda, bola tam nejaká kolízia, stalo sa to niečo, aby to nebolo veľmi, veľmi subjektívne podávané, takže nebránim sa tomu, ale takýto postup by som potom možno ja navrhoval, aby sme zaujali. Pani vedúca správy, poznačte si to. Dobre, a nadnesie sa to keď tak potom aj do programu rokovania Komisie verejného poriadku, lebo takéto obmedzenie by tam mali byť, ale neviem, či to je na mieste. Komisia by sa mohla vyjadriť, či tam sa niečo také prevádza, lebo to je taký odporúčací orgán, ktorý by mal povedať, áno, nedržiava sa tá rýchlosť tam, je to nebezpečné, nejaký ten verejný poriadok alebo teda nejaké verejné ohrozenie tam môže vzniknúť. Ja by som poprosil ešte náčelníka, pokiaľ ste, tam vidím, treba si to poznačiť a treba si pripraviť teda nejaké zdôvodnenie aj pre toho dopravného inžiniera, či skutočne je tam nejaká história, ktorá teda dokumentuje to, čo tu navrhol pán poslanec. Dobre? Potom oni nemajú s tým problém, aby odporúčili nejaké dopravné obmedzenia, lebo teraz bola tá posledná skúsenosť, čo viem, že dosť išli potom, že teda, aby to bolo zdokumentované, aby správne rozhodli, lebo to rozhodnutie, ktoré oni vydávajú, môže byť kedykoľvek napadnuté a kýmkoľvek napadnuté, lebo na jednej strane niekomu možno vyhovie a na druhej strane niekoho obmedzí, takže oni tiež veľmi ohľaduplne, alebo to, aby som povedal, obozretne tak pristupujú v tom správnom konaní. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pán poslanec. Chcem sa ešte opýtať, koľko razy mestskú políciu nemáme tam, kde by mala byť, teda nefunguje na 100%, lebo nepokrývajú to. Popri tržnici onedlho sa začne, ja neviem, možno mesiac a pol na trhu riešiť situácia. Dneska sporadicky nejaké auta, aj v tom čase, kedy je to tam zakázané, tam stoja nie je veľa, ale obávam sa, že jak sa spustí tržnica, že to bude horšie a či ten čas je dostačujúci tých 12 hodín, že či by to nebolo možné aj troška ešte predĺžiť na dlhšiu dobu. Neviem, ako to tam bude, lebo tá 12. hodina, neviem, sami to zdá menej. Na to, že si trvalo to značenie tam v pondelok, piatok, ale ako môžeme sa k tomu vrátiť, pretože tá situácia skutočne nie je tam dobrá, pretože mnohokrát tam parkujú priamo v križovatke a tá viditeľnosť tam si myslím, že je týmto spôsobom ohrozovaná. Aj keď si myslím, že vyhláška to definuje, takže mestská polícia, vy máte odvodnenie na to, aby ste mohli zakročiť voči tomu, pretože parkovaním v križovatke sa jednoducho zhoršuje tá situácia a to riziko tam vzniká nejaké kolízie. Takže treba to tam monitorovať. A pokiaľ to vyhodnotíte, tak ako hovorí pán poslanec, že tá situácia sa zhoršuje, myslím si, že v lete sa to dalo, mali ste to vždy pravidelne v službách, monitorovali ste to, takže sa to zvládalo, ale treba mať na zreteli tieto pripomienky, pretože napríklad to sú také skúsenosti, zistenia, ktoré sa človek s nimi stretával niekedy každý deň. Hej. Takže to ako, neviem. Dobre, poprosím ešte pán poslanec. Lebo to, aby som sa náčelníka trošku zastal, keď sú v práci, vidím ich tam veľakrát, ich stretnem, že tá diela auto prejde, ale jak mile nie sú, tak je to tam horšie, tá štátna polícia, kým mu zavoláte, tak vám povedia, že majú stále nejaké iné veci dôležitejšie, ako je len nejaké auto niekde chodiť odkontrolovať. Ďalej by som sa chcel opýtať, ako je to s tým Žarnovickým mostom na tú Lukavicu, s tým vysutým mostom tam. Či sa niečo zmenilo na tom, že nákladné auta tadia z času na čas môžu prejsť, alebo vlastne akým spôsobom sa toto nejak... Pážem. Nech sa páči. Pani Tonia, tadia chodili nákladné auta. No, pozrite sa, v akom stave je v podstate ten most teraz. Tam sú už teraz tie výtoky ozaj skutočné. Takže ja vôbec neodporúčam, aby tadia chodila vôbec nejaká nákladná doprava. Práve, že my sa snažíme stále zabraňovať tomu, aby tadia chodili nejaké nákladné vozidlo. Čiže aj tam umocená to má? Áno, a je tam samozrejme aj značka, ktorá je stále platná, takže určite to. A ešte, ak môžem zareagovať na to k tej tržnici, tak samozrejme v tej letnej dobe, kedy tá tržnica fakt funguje, tak sa snažíme ozaj tam vykonávať taký zvýšený výkon. Snažíme sa tam v tom čase od tej 7. do tej 12. tak ako tá značka nám to dovoluje,
tak vlastne tam sa tomu vo zvýšenej miere venujeme. Už nejaké také pozitívne výsledky z toho máme, že tí vodiči už vedia, že ten čas sa snažia nejak dodržiavať, ale vždy sa niečo nájde, kde to potom následne riešime. Ja sa vrátim k tomu, myslím, vlastne pán kolega mal na mysli, hlavne v čase trhu tú 6 hodinu ráno, pretože tam už treba skutočne byť o 6, keď začína fungovať ten zákaz, lebo o 6 cez leto už sú tam ľudia, už sú tam trhovníci, už sú tam predajcovia, zákazníci, takže tam bude treba fakt dodržiavať už tú 6 hodinu, už tú 6 hodinu. Nech sa páči. V lete prispôsobovali služby tomu. Nech sa páči, ešte pán poslanec. Hlavne som sa preto spýtal, že či niečo sa zmenilo, lebo za posledný mesiac asi 3-krát avízo som mal, že proste nákladné auto tady prefrčalo akože cez ten most, aby náhodou to nebolo tak, že bude v havarijnom stave o nedlho a nebudú môcť tady chodiť ani potom osobné auta a budú musieť chodiť do uhla cez Lukavicu. Ešte potom jednu vec, jak sa ide z Bystrickej ulici, jak je bývalý motel a tam je ten most, tam predtým sa odbočuje doprava. Je tam Prima banka, tieto veci, tieto inštitúcie zvyknú tam po tom kraji stávať autá niekedy až do cesty. A minule sa mi stalo, ja som išiel normálne predpísanou rýchlosťou nejakých možno 40-45 km. Pizzeria spravila účko predo mňou, ja som tam spravil fleky, troška sme sa vytrúbili navzájom a boli sme všetci spokojní. No, možno, keby to bolo, že taký šofer, ktorý nezareaguje, tak možno, že budeme aj kršiť plevy tam na tom mieste. Takže neviem, aj to je také miesto dosť blbé. Tam obstávajú tie auta niekedy fakt doslova do cesty. Keď ide autobus, ten dokonca až za čiaru do protismeru. Musí obchádzať tie stojace auta, ktoré sú tam. Neviem konkrétne, o ktorý priestor ide na ulici Bystrickej. Partizánska Bystrická? Bystrická ja končím a ide sa k mestskému úradu. Partizánska Bystrická. Tak to je Partizánska Bystrická. No tak to už mi je jasné, ale my tam pripravujeme, tento rok tam pripravujeme revitalizáciu toho prostredia tam, to znamená, že počítame tam pravdepodobne, že tam budú aj nejaké navrhnuté prvky toho, aby sa nevyužíval ten priestor mimo tej vozovky. Je to cesta druhej triedy, to znamená, že tam my nie sme ani oprávnení, ani mestská polícia zasahovať, ale my to chceme aspoň takýto spôsobom skultúrniť a zároveň to bude teda pôsobiť aj ako čiastočne bariéra. Nech sa páči. Ešte na pána riaditeľa, videl som dneska ten zmetací voz v meste, to je už ako taká predjarná úprava tých ciest, alebo to len vlastne skúšali techniku, či funguje. Na podložnej som videl. Každý deň je vonku. Dobre, videl som ho teraz, lebo sa to tak zvláštne točilo po tej ceste trochu. Ďakujem pekne. Kolegovia, sme ešte bude rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Štefančík. Ja by som sa chcel opýtať na osvetlenie na ulici Gremenica, Jilemnického, z času na čas Nová, Štúrova, vlastne Ľudovita Štúra, na týchto uliciach, keď je zhoršené poveternostné podmienky, fúka vietor, nemyslím to, čo bolo pred dvoma týždňami, tak tu je osvetlenie vypne a nesvieti. Potom sami občania sťažujú, rozprávajú, pretože chodia cez kaštieľ. A nie vždy je to tým starším ľuďom, či už večer z kostola, alebo tí, čo chodia skôr ráno niekde do roboty, vlastne tento presun bezpečný, alebo tak, takže nejak, či by sa to nedalo zahrnúť do nejakých plánov, oprav, obnovy tohto osvetlenia ako takého. Druhá vec, čo sa chcem opýtať, pred nejakými 3 rokmi som rozprával o skalách na ulici Lemnického popri ceste. Pán náčelník mestskej polície bude vedieť, o čom rozprávam. Je tam zabrané, myslím si, že aj keď tá pani Maslenová hovorí, že to je ich pozemok, ale to je zabraný pozemok mestský a obmedzuje to tam dosť prejazd. Ľudovita Štúra a Jilemnického ten roh. Bolo tam, došlo tam teda nejakému oškreniu auta, poškodeniu auta. Pani Maslenová bola poprosená o to, aby tie skály teraz sa odstránili alebo aspoň zmenšila nejak ten zásah, ale proste odmietla to, tak asi zrejme bude potrebné riešiť to nejakým teda právnym spôsobom alebo tak. A pozrieť, tam platí aj
výhláška a zákon aj o premávke, znamená, že ochranné pásmo o komunikácii, tam by nemali byť takéto prekážky žiadne, nikým kladené a môžu spôsobiť ako pevná prekážka, aj napríklad poškodenie motorových vozidiel pri nejakých kolíziách a dokonca môže dojsť aj k ubližení na zdraví peších účastníkov. Takže, pán Šenek, treba to tam vyhodnotiť, treba dať požiadavku na správu majetku, dajú objednávku na mestský podnik služieb a takéto pevné prekážky musia byť sa odstranené, pretože tam sa môže stať čokoľvek a skutočne môže byť niekoho poškodené aj zdravie a to si myslím, že asi najdôležitejšie. Dobre, nech sa páči ešte. Osvetlenie, pán Jatel, nech sa páči. V podstate vieme o tomto probléme. To, že to bolo teraz vypuklé pri týchto vetroch, problém je tu v podstate na rohu medzi Novou a Bystrickou, je to vo dvore, je tam trávnik, naša plošina z cesty nedočiahne, sme predbežne dohodnutí s elektrikármi štátnymi, že nám to spravia. Jedna vec, že sú tam blízko seba droty, druhá vec, že sú zarastené vo rechu. A minulý týždeň nám prišli rozperky. Zelená, alebo teda zelený spôsobuje... Hej, orech je vrastený medzi droty a sú pomerne blízko seba, čiže keď trošku pri tých vetroch, keď zakývalo orechom, tak nám to lepilo droty. Buď to svietilo trvale, alebo nám to vypadávalo. Dobre, ale pán kolega, vy ste spomínal, že ste už túto nápravu kedy požadoval? Toto nie. Požadoval. Á, dobre, toto som nepokázal, ale toto je dobre. Stav dlhodobejšie. Poprosím vás, treba buď vyzvať toho vlastníka, a potom, pokiaľ nebude na to reagovať, a my tam máme oprávne vecné bremeno z takéhoto zariadenia, tak to zlikvidujeme na náklady mesta. Ten orech. Nemôžeme ísť do dvora. Aj sme dohodnutí, že nás pustí do dvora, len je to zatrávnené. Nechceme im to rozstúpať. Takže štátny nám to, bože, štátny. Dobre, ale chcem povedať, pán rejiteľ, pokiaľ viete o tejto situácii, takže ja predpokladám, že priebehu... Riešime ju. Aby sme sa nestretli ešte o rok s riešením. Dobre, poprosím vás. Ja si myslím, že to nemôže byť problém odstrániť do 30 dní aj s majiteľom, aj s plošinou, aj so všetkým. Nech sa páči, ešte pán poslanec. Áno, ešte, ďakujem. Na tom chodníku, ktorý je vlastne k drevenej dedine popri Bystrickej, k učilišťu, veľakrát ho využívajú aj pracovníci Bendorfu, alebo tí, čo idú do Neumannu, je taký odvodový žliabok pri tých lipách, ktoré boli odpilované pri tej kaplnke, alebo tom. Je odvodový žliabok, ktorý je celý zanesený, ktorý by mal odvádzať vlastne vodu do toho jarku popri ceste. Ten je celý zanesený a nefunguje, čiže tam veľakrát stojí pri teda daždivom... Nie, to malé obecné vyčistené. Jarok je vyčistený, ale podvodový žiabok je celý zanesený a tam stojí voda... Po jednom, prosím vás, rešpektujme sa, nech sa páči ešte. Čiže ten žiabok, jarok bol vyčistený, ale odvodový žiabok z chodníka neodvádza vodu a je tam... Keď prší, je tam kaluž vody, ktorú musia obchádzať, preskakovať alebo nejakým iným spôsobom prekonať. Pán kolega, prosím vás, môžeme aj potom napríklad konkrétne na správe majetku poviete pani vedúcej presne, kde sa jedná, o aké miesto sa jedná. Ja si myslím, že to nemôže byť problém odstrániť, ale mrzí ma to, že si to niekto tam nevšimol, keď sa odstraňoval ten čistý, ten hlavný igel. Dobre, nech sa páči, sme ešte bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. Tak, zabudol som ešte na jednu vec, pri pošte vypílené stromy. Ľudia ma tiež tak kontaktovali, lebo viac menej dneska už neviem, bola ako sme sa dostali do povedomia, aj maily prichádzajú, aj telefónujú ľudia. Boli vypílené tam stromy v počte, ja neviem, koľko, 4-5 kusov. Pýtali sa ma, že keď videli pne odpílené, že sa im tie stromy zdali zdravé. Čo sa tam ide budovať, parkovisko, alebo prečo možno aj zdravé stromy sa vpíkli dole z toho pozemku. Nech sa páči. Pani vedúca alebo pani Trnovská. Čo sa týka tých stromov, ktoré boli vypílené teda pred poštou alebo pri kostole, tak jeden z tých stromov bol na našom pozemku, to znamená, my sme mali oprávnenie nakladať s týmto, ostatné boli na súkromnom pozemku. Mali sme dendrologický posudok, tak ako sme to uviedli, tak ako skôr ako sme pristúpili k vypeleniu, tak sme si dali spracovať dendrologický posudok, tak ako sme to uviedli aj v mestských novinách.
s tým, že máme stanovisko dendrológa, že všetky tieto stromy boli poškodené a hrozilo, že by mohli ohrozovať v prípade vetrov, teda ľudí, ktorí idú po chodníku, respektíve vozidla idúce po ceste. Preto sme pristúpili k vypíleniu a preto predpokladám, že aj vlastník... Jedného. Áno, a preto predpokladám, že aj vlastník tých ostatných pristúpil k vypíleniu, aby aj jeho stromy neohrozovali ľudí. Na záver, skutočne, ja som dostal tiež mail, že asi nič nerobím, ale len rozmýšľam, ktoré stromy treba vypíliť v Žarnovici. Taký som dostal mail, že dajte vypíliť ešte aj tamtie, aj okolo kultúrneho domu, tak som napísal tomu pánovi, že nech si spomenie, ako vyzeral park pri kultúrnom dome a ako vyzerá dneska. Je revitalizovaný, je udržiavaný a nie je to jeden bordel. A všetko to, čo robíme, takýto výrub, tak jednoducho ten jeden strom, pretože to bol typ dreviny, ktorá sa neodporúča vôbec pre mestské lokality. Je to typ dreviny jaseň a kto trošku sa vyzná, možno, že je drevár, možno, že lesník, vie, že tento druh stromu je netrvácny, je nebezpečný, pretože má veľmi krátku dobu životnosti a keď je v zlom prostredí, tak odhníva a potom sa stávajú obrovské katastrofy pri akékoľvek klimatických podmienkach. To znamená, že ten posudok toho dendrológa bol taký, ako bol aj na tie lipy na ulici Partizánskej, keď my sme boli kritizovaní, že sme ich opílili a dendrológ dokonca nariadil okamžite niektoré odpíliť, pretože hrozí tam poškodenie nielen majetku, ale teda aj ublíženie na zdraví. Takže toto isté a tú skúsenosť máme takú istú a presne sme to isté mali. A v minulosti, si pamätáte, sme mali spor pri večierke, dokonca za bytovým domom, boli sme interpelovaní ešte aj pani kolegyňou, ktorá tu nie je. A neviem, či viete, že čo sa stalo hneď vedľa ďalšej bytovky, možno tej vašej, za to vašou bytovkou, teraz pri tých poveternostných nejakých takých dosť veľkých problémoch, tak ten smrek presne takto postavený s takýmto malinkým koreňovým systémom spadol a spadol našťastie súbežne s chodníkom. Nepadlo to ani na bytovku, ani na chodník, nikomu sa nič nestalo, ani nebol nikomu poškodený majetok. Takže chcem povedať to, že akýkoľvek výrub, keď robíme, tak robíme ho na základe odporúčania dendrológa, pretože dendrológ jednoznačne nám odporúči, či má význam tú drevinu ošetrovať, či je nevyhnutné ju vypíliť, alebo nie je ju nevyhnutné vypíliť. Lebo dendrológ je typ človeka, ktorý sa snaží zachrániť akúkoľvek drevinu, ktorá je prospešná pre to prostredie. Ak môžem ešte doplniť, do konca marca budú vypílené ešte ihličnany v tom parku oproti kostolu, pretože takisto, jednak teda ich vzhľad je taký, aký je a máme posudok, že tieto ihličnany takisto ohrozujú. Samozrejme, že za každú vypílenú drevinu tak je realizovaná náhradná výsadba. To neznamená, že musí byť na tom istom mieste, ale naozaj je realizovaná náhradná výsadba. Inšpekcia životného prostredia chodí pravidelne na kontroly a každý jeden výrub verejné zelene, ktorý sme zrealizovali, tak musíme doložiť, že sme adekvátne množstvo zelene vysadili. To znamená buď strom za strom, alebo tri kríky za strom. Oni už majú na to nejaké tabulky, kritériá, neviem čo. Lebo napríklad na tej ulici Partizánskej správca cesty nesúhlasil absolútne s takýmito drevinami, aj tam boli umiestnené, pretože sa nachádzajú v ochrannom pásme cesty. Je to pevná prekážka a hrozí tam skutočne oveľa väčší následok pri akékoľvek dopravnej kolízii, ako keď tam nie sú. Takže napríklad dopravný inžinier správca vodného toku a správca cesty odporúčali len krovité rastliny, takže buď strom za strom, a to sú už potom odporúčané dreviny, ktoré môžu byť, to sú dreviny, ktoré sú prospešné prostrediu, ktoré nie sú alergény, ktoré nie sú nebezpečné, ktorým nedochádza k odhnívaniu ich konárov a koreňového systému veľmi rýchle a môžu veľmi rýchle aj komukoľvek ublížiť. A ten strom, o ktorom sme hovorili, tak až viete reálne, kde ten strom bol, tak ten bol priamo na hranici asfaltu. To bola obrovská prekážka, obrovské riziko pre akéhokoľvek chodca, ktorý sa tam nachádzal, že v prípade, že by bol v kolízii s nejakým motorným vozidlom, tak je usmrtený na mieste a nemá ani šancu si tam nejak zachrániť život. Takže, viete, niekedy tiež tie reakcie bývajú veľmi divné, ale musíme na to odpovedať. Nech sa páči ešte, pán kolega, k tomuto? Ešte sa chcem opýtať, že či aj ten súkromník teda na tie tri stromy mal nejaký ten posudok, ktorý mestu predložil a či tam spraví nejakú náhradnú aspoň výsadbu?
alebo aspoň nejaké parkovisko zmysluplne, aby využil už plochu? My do súkromného majetku, pán kolega, nemôžeme zasahovať. Správny orgán môže len posúdiť jeho žiadosť a až disponuje takýmto posudkom a chce si tam postaviť parkovisko a neviem čo, aj to súlade s územným plánom, on takúto povinnosť nemá. My ako verejná inštitúcia máme povinnosť dodržať objem verejnej zelene v takom množstve, ako my máme, a to už platí tá vyhláška dlhšie, neviem koľko rokov, ale neviem presne, ale takto to platí. On takú povinnosť nemá. On musí splniť podmienky na výrub a keď ich splní a doloží, tak mu potom správny orgán povolí ten výrub. Dobre, ešte pán kolega? Niečo iné, ešte som ešte chcel. Nech sa páči. Ešte ak môžem na kameru, tak chcel by som sa poďakovať možno niektorým občanom, ktorí sú aj lojálni, voľakedy akože voči tým druhým. S pánom náčelníkom sme riešili jednu takú vec, je to za tou novou postavenou bytovkou, jak sú bytovky na Klakovskej pri cintoríne, tak vlastne kopírujú cintorín. A stávala tam jedna taká dodávka, úplne vysoká, že riadne vysoká. A že bol problém tam niekedy, keď buď stadiel spoza tej dodávky niekto z toho paneláku vybehol, alebo auto išlo spoza neho, že proste bola tam nejaká kolízia. Toho pána som poprosil, bol to pán vietnamskej národnosti, ktorý ale bol ochotný, keď bude mať voľné miesto, že si zaparkuje tú veľkú dodávku, tú nadrozmernú, do boxu a nebude tam škodiť tým ľuďom na tej ulici. Dúfam, že to aj dodrží z dlhodobejšieho hľadiska, preto aj ostatní ľudia, keď budú mať nejaký problém a niekto im hneď povie, treba, že po právnej stránke sa s tým nič nedá robiť, lebo ničoho sa nedopustil ten človek. Niekedy aj tá ohľaduplnosť voči ostatným je na mieste a sú ľudia, ktorí fakt sú ohľaduplní. Chcem sa aj týmto spôsobom poďakovať aj tomu pánovi, že len na dohovor zareagoval a urobil tak, jak občania chceli. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja len zareagujem na to, že ja neviem, prečo by sme mali niekomu ďakovať za to, že parkuje tam, že nemá parkovať, a potom ešte poďakujeme, že aj odíde stadiaľ. Ja si myslím, že mestská polícia tam mala konať súlade s vyhláškou, pretože to parkovacie miesto musí byť vyznačené, má nejaké rozmery, a pokiaľ viem, tak parkovacie miesta sú štandardne pre osobné motorové vozidlá na sídlisku, pre žiadne takéto nákladné vozidlá parametre, ani jedno parkovisko tam nesplňa, tak to znamená, že tam nemá čo robiť to auto, ale teda keď mu chcete poďakovať, je to, ale môj názor je taký, že títo ľudia by mali rešpektovať dopravné značenia, ktoré tam sú. Súhlasím s tým, že mnohí to nerobia. Ďakujem pekne. Nech sa páči ešte. Vyjadrenie aj štátnych policajtov vlastne bolo také, že sa tam viac menej nedopúšťa ničoho, lebo cesta je širšia ako 3 metre v tom mieste. Nie je tam dopravné značenie, že by nemohol. Proste ako brali to aj oni tak flegmaticky, že nič sa nedopustil, tak práve preto som zvolil možno tú reakciu, že poprosím ho o to a urobil, čo som chcel. Ďakujem. Dobre, no, s tými metrami asi to nejako neodhadli, až sa tak vyjadrili skutočne, lebo tá norma hovorí úplne o niečom inom, ale dobre. Však keď to povedali oni, tak nech si za to nesú zodpovednosť, za to neviem. Dobre, kolegyne, kolegovia, v bode rôzne, pretože máme ešte prihlásených aj mimo vás do tohto bodu. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Chcel povedať z tej stránky podujatí. Mám len takú informáciu, že s regiónom Gronom ideme opäť upratovať lokality, ktoré sa využívajú na šport a podobne. Pravdepodobne, ale zatiaľ to nie je isté, ale chcel by som teda aj občanov poprosiť, ale aj vás, aby ste si približne poznačili ten termín. Je to sobota 25. apríla, s tým, že a opäť to bude propagované, aby sme sa teda čo najviac žiarovičanov zapojili, aby sme si spoločne teda vyčistili ten neporiadok po tých druhých, ktorí to nerešpektujú. A už len možno takéto druhé podujatie, možno, že ste si to všimli, aby som rád teda organizoval nejaké stretnutia s občanmi ako poslanci, s tým, že ešte nejakú formu som tomu ešte nevytvoril, ale budem rád teda, ak sa spoločne stretneme na nejakých témach, ktorých sa budeme vedieť vyjadriť a budeme organizovať takéto stretnutie pravidelne. Ďakujem. Dobre. Sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Zuber. Pána poslanca by som poprosil na toho 25. má maily a na nás na poslancovania nejakých známych ľudí v meste. Skús ešte tak 2 dní pred týmto pripomenúť, aby sme nezabudli, zoberiem manželku a možno aj nejakých známych a pôjdeme aj my. Ďakujem pekne. Prosím vás, do bodu rôzne. Má ešte niekto niečo?
Pokiaľ nie, kolegyne, kolegovia, máme nahlásenie do diskusie. Poprosím vás, pani zapisovateľka, kto je tam nahlásený do diskusie z občianskej verejnosti? No, ja predpokladám, pretože to avizo je, že to bude zrejme asi vystúpenie jedného k jednej téme a myslím si, že k rovnakej, tak prosím vás pekne, je na vás, pretože môže vystúpiť podľa rokovacieho poriadku len občan Žarnovice a to je priamo v rokovacom poriadku, jedine môže udeliť výnimku mestské zastupiteľstvo. Takže podľa rokovacieho poriadku nechám zvážiť na vás, za akých podmienok teda vy ste stanovili vystúpenie, pretože ja predpokladám, že to je jedna strana, druhá strana. Na základe toho, čo bolo avizované aj mne v otvorenom liste, poprosím vás, kolegovia a kolegyne, je to na vás. Či umožníte vystúpiť aj mimo občanom Žarnovice, alebo nie. Nech sa páči, pán poslanec Huber. No, možno, že to bude nadlho, ale určite by som možno nehal priestor robiť von stranám, lebo po meste tie chýry, ktoré idú, a keď vystúpi len jedna strana, občan Žarnovice, ten druhý by sa mal brániť, lebo tam už bolo povedané všetko. Od listov, od výhrážok, od proste občanov, ktorí, ja neviem, poslancov, ktorí nerešpektujú tých občanov. Proste dať priestor možno každému, aby sa to tu dovysvetľovalo pred tou kamerou a už možno sme mali svätý pokoj s tým. Pán kolega... Ja je to len o návrh, akože, či aj druhá strana môže normálne... Pán kolega, ešte raz. Pán kolega, prosím vás. Treba počúvať a potom treba vystúpiť, aby sme tomu aj rozumeli, o čom hovoríte. Je tu prihlásená do diskusie pani Pažurová, ktorá nie je občianka Žarnovice. Potom Žarnovičania nech vystúpia, OK. Pán Šestina nie je občan Žarnovice. No ale on by mal reagovať. No, pán kolega, ešte raz, pán kolega, prosím vás, nekomentujte to, ešte skúsim riadiť toto ja. Je na vás, až rozhodnete hlasovaním, či umožníte týmto. Je to podľa rokovacieho poriadku. To znamená, že až vy sa tu uznesiete, že dovolíte vystúpiť jednému neobčanovi za jednu stranu a jednému neobčanovi v trvaní 5 minút, čo máme v rokovaní z druhej strany, tak si myslím, že nič sa neudie, ale je to na vás. Preto vám to hovorím. Poprosím vás ešte raz. Chcete sa ešte k tomuto návrhu vyjadriť? Nie. Takže poprosím vás, nechám teda hlasovať, aby prihlásení do diskusie pani Žurová a pán Šestina mohol vystúpiť, ale poprosím vás ešte, kto je tam prihlásený do diskusie? No ale občania, to sú občania Žarnovice. Ale to bude zrejme asi k tomu istému. No. Takže poprosím. Je tam spomenutá elektrárne pri mne? Prosím vás, takto. Vy ste ešte raz. Čo sme nahlásili? Ja neviem, je tam nejaké vystúpenie, pretože podľa rokovacieho poriadku má pred rokovaním zastupiteľstva občan, ktorý má záujem vystúpiť, prihlásiť, poznačiť sa zapisovateľke, preukázať svoju totožnosť, platný občianský preukaz, že je občanom Žarnovice. Toč si ho. Je tam niečo? Tu sú poznámky inžinier Mních, inžinier Herko, Pažurová, vystúpenie bude rôzne, téma... Toto nespomne žiadne podmienky rokovacieho poriadku. Dobre, nech sa páči. Nahlásenie osobné na sekretariátu. Ale treba sa legitimovať, nahlásiť svoje údaje. Tak je to v rokovacom poriadku. Prosím vás pekne, kolegyne, kolegovi. Ale veď ako, kto... Boli sme nahlásiť, nikto údaje nepýtal, tak som bol to, že ma poznajú. Ale veď keby ste si pozreli rokovací poriadok... Tak... Ešte raz hádam, pracovníčka má poznať rokovací poriadok viac ako ja. No tak. Ale ako vy ste... Požiadali sme o vystúpenie. Pýtali si od nás... Ja riadím túto schôdzu, pán Mi. Ja riadím túto schôdzu, prosím vás pekne. Prestaňte, pretože robíte z toho tržište. Kolegyne, kolegovia, ešte raz.
chcete dať vystúpiť, nahlásim do diskusie, ktorí nie sú občania Žarnovice, poprosím dávať hlasovať o pánovi inžinierovi o pani Pažurovej, tá bola prvá nahlásená, o pani Pažurovej. Hlasujeme, pani Pažurova, áno, dobre. Druhý nahlásený do diskusie, pán inžinier Šestina. Nech sa páči. Hlasujeme. Dosť. Kolegyne, kolegovia, ostatní, ktorí ste sa nahlásili pred diskusiou, ako občania máte právo v tejto diskusie vystúpiť, bez ohľadu na to, že teda ste sa nelegitimovali, tak ako hovorí rokovací poriadok. Nech sa páči. Takže v poradí, ako boli prihlásení, pani Pažurová, máte slovo. Poprosím vás, podľa rokovacieho poriadku, dodržme to 5 minút, pretože až sa prihlási, neviem, koľko ešte ľudí, lebo potom môžu vystúpiť aj poslanci a neviem, kedy skončíme. Nech sa páči. Takže chcem sa ešte na začiatok opýtať, keďže mám tu 5 minút, takže vám to nebude vádiť, že to budem čítať, aby som k tomu viac nerozprávala, ale aby ste to pochopili tak, ako to ste chápať už mali dávno. Pán Kube, ak máte nejaký problém osobný so mnou, potom si môžeme vydiskutovať. Pán kolega, prosím vás pekne, ja som povedal, že budem riadiť túto diskusiu ja, tak do toho nevstupujte. Pani Pažurová, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže, ak by sme predišli tom, alebo sme v súčasnosti, a preto, prečo sme tu v súčasnosti, musíme sa vrátiť do minulosti. Takže, citujem, čo sa týka výstavby tepelnej elektrárne na biomasu. Dobre? Bez vykonania územného konania a tým aj bez vydania územného rozhodnutia. Ustanovenie zákona číslo 50/1976 o územnom plánovaní a stavebnom poriadku v znení neskorších predpisov, ale hlavne paragraf 37, kde stavebný úrad bol povinný posúdiť návrh predovšetkým z hľadiska starostlivosti o životné prostredie a jeho dôsledky, preskúmať návrh a jeho súlad s podkladmi, ktorými sú územné plány mesta a jeho zón. Pre stavbu tak rozsiahlej novej investície s predpokladaným výrazným dopadom na životné prostredie regiónu malo byť územné konanie vykonané. Mesto Žarnovica nemohlo aplikovať paragraf 39a odsek 4 rozhodnutie o umiestnení stavby stavebného zákona o spojení územného konania o umiestnení stavby so stavebným konaním, nakoľko sa nejednalo o jednoduchú stavbu, ani o prístavbu či nadstavbu a naviac je umiestnenie nevyplývalo z územného plánu mesta, ale bolo v rozpore s týmto územným plánom. K tomu sa dostaneme neskôršie. Ďalej, v zmysle citovaného stavebného zákona v platnom znení paragraf 32 odsek 1 umiestňovať stavby, meniť využitie územia a chrániť dôležité záujmy v území možno len na základe územného rozhodnutia. Výstavbo tepelnej elektrárne na biomasu došlo k zmene využitia územia s výrazným dopadom na životné prostredie, pričom stavebný úrad nevykonal územné konanie a v areáli bývalého závodu Pregelia, ako to vlastne rozpráva aj konateľ spoločnosti, bola v minulosti tepláre, nie elektráre. Nechajte ma dopovedať. Ja som vás už raz upozornil. A takže tam bola v minulosti tepláreň a nie elektráreň na výrobu tepelnej energie pre potrebu toho závodu a v súčasnosti v predmetom areáli nepracuje tepláreň, ale tepelná elektráreň na biomasu, ktorá slúži na výrobu elektrickej energie s následným predám do komerčnej siete. A to je výrazný rozdiel, pán Huber. Aby ste si uvedomili, o čom rozprávam, dobre? Ďalej sa teraz vrátime k stavebnému povoleniu, ktoré nadobulo právoplatnosť dňa 30.9.2010. V čase vydania stavebného povolenia na predmetnú tepelnú elektráreň na biomasu bol v platnosti UPNKSU doplnok číslo 5 Žarnovica zo septembra 2006 schválený na mestskom zastupiteľstve dňa 24.4.2007. A z uvedeného dokumentu vám môžem prečítať, alebo to jednoducho proste skrátim, že v týchto lokalitách umiestňovať len prevádzky s výrobou, ktorá nebude zhoršovať zaťaženie územia škodlivinami a ktorá nebude ohrozovať kvalitu vodu rieky Hron. To UPN-ko si môžete pozrieť, máte ho aj na stránke, aby ste teraz chceli potom vedieť. A ďalej, nebolo stavebné povolenie vydané v súlade s platným územným plánom mesta, ktoré pán primátor dokonca aj vy uvádzate v mesačníku Žarnovica, ktoré bolo
5. mesiaca roku 2019. Ďalej ma celkom zaujíma, ako mohlo to byť brané ako nadstavba a prístavba, keď sa začalo stavebné konanie, areály Predleky boli ruiny. Nebola tam žiadna budova, ktorá by mohla byť brána ako nadstavba a prístavba. A druhá vec, pán primátor, bola to tepláre, nebola to elektráre, čiže úplne nové využitie zámeru. Dobre, a v podstate ešte čo nás tak zarazilo, posudzovanie podľa životného prostredia. Obvodný úrad Banská Štiavnica vydala rozhodnutie, že tak rozsiahlý projekt sa nemusí posudzovať podľa životného prostredia a mesto nenamietalo. Toto sú otázky, ktoré nás trápia v minulosti, prečo sa vôbec k tomuto potom dopracoval a prečo bola vlastne výstavba elektrárne schválená. A čo sa týka súčasnosti, naozaj ja si myslím, že páni poslanci, boli ste zvolení do Okrskov preto, aby ste sa zaujímali problémami občanov mesta Žarnovica. Ak je problém v tom, že nie som občanom Žarnovica, zajtra ráno si pôjdem spraviť nový trvalý pobyt a už budem od zajtra Žarnovičanka, aby ste s tým nemali problém. A aby ste pomáhali v riešení a hľadaní spôsobov, ako zlepšiť životné prostredie a samotný život ľudí v meste. Veď my nechceme vojnu, my nechceme nič, neberte to ako útok, ale my sa dostavujeme ústavného práva, ktoré nám ustanovuje Ústava Slovenskej republiky, na život v priaznivom životnom prostredí. A v súčasnosti, pán primátor, niekoľko týždňov ľudia upozorňujú na to, že je zvýšená hlučnosť na Bystrickej ulici, okolí Bystrická, Hečku, Jilemnícku a tak ďalej. Dokonca aj pani doktorka z námestia potvrdila, že niečo počuje. A čo je celkom také zaujímavé, že keď si dá konateľ spoločnosti robiť kontroly, všetky výjdu, super. Pán primátor, ja vám požiť za záležitý na vlastné náklady spraviť protokol o meraní hluku na vlastné náklady. Nech sa páči. V prvom rade to by si teda úradu pre verejné zdravotníctvo. Už to majú. Takže oni sú jediní kompetentní posúdiť, či to splňa normy, viete. Keď si to možno prečítate, tak aj podľa mňa laik bude chápať z toho, že sú hodnoty prekračovanie a dosť výrazne. A ešte čo nás celkom tak zaujalo, vlastne v podstate, keď bolo uvedené zmena činnosti zámeru spoločnosti, tak v podstate ste sa tam vyjadrovali mesto, prečo teda nesúhlasíte, aby sa to neposudzovalo, ale práve aby sa to posudzovalo podľa životného prostredia. A ak to takto rýchlo nájdem, tak je uvedené, sekundičku, pán, máte to? Pohľadu toho hluku, že je to... Je tam uvedené, že hluk aj po vybudovaní kamionovej steny prekrie nad normou. Čiže celý čas nás tu zavádzate, že všetko je v poriadku. Poprosím vás, hovorím jedné. Áno, dobre. Toto okay. Je politický mýtik. Toto nie je politický mýtik. Dobre. Toto ti pripomenie. Ja iba... Že to nie je politický mýtik. Toto ti vrátim. Na chvíľu. Takže ja iba, ak môžem. Ja ešte otázka, že či vôbec neukončiť takúto diskusiu, lebo je na predsedajúcom, pretože toto skutočne už nemá nič s argumentami. Toto sú nejaké veci, ktoré... Prečo tam vstupujete do toho, keď má pani Pažírová slovo? No, ale ja som vás už takisto napomenul raz, ako som kolegu napomenul. A nebudem robiť v tom rozdiel. Nech sa páči. Dobre, tak jednoducho vlastne v tom zámere činnosti je napísané, že jednoducho prevádzka dlhodobo prekračuje presne hodnoty hluku aj po vybudovaní vlastne gabionovej steny, a to hlavne v nočných hodinách. Takže od marca minulého roku vieme veľmi dobre, že prevádzka porušuje. Všetko? Všetko, tak ja som sa chcela, toto pán primátor opýtať, ja vám ešte aj teraz na niektoré veci rovno odpoviem, ale vrátim sa aj k tomu, čo ste povedali. Nech sa páči, ale postupne, prosím vás, prihlásil sa tam kto, ešte ten pán Šestina, teda druhá strana, a potom ešte tí občania, ktorí boli nahlásení. Dobre, nech sa páči. Teda necháte
Odhlasovali ste. Pán kolega, prosím vás, nemiešajte sa do toho, nechajte vystúpiť pána inžiniera Šestinu, potom budete mať právo vy, ako poslanci, k tomu zaujať stanoviska. A pán primátor, môžem sa opýtať, že ako to bolo, kto sa prihlasoval v akom poradí? Lebo v podstate ja som bola sa nahlasovať o 9:30 ráno, tak neviem, či to pán Šestina... Rokovací poriadok hovorí pred rokovaním zastupiteľstva. To znamená, keď sa pán Šestina nahlasil pred rokovaním. Rokovací poriadok je, že prijete k zapisovateľke sem, pred rokovaním alebo aj písomne, nahlasíte svoje indície a o čom chcete. Aha, dobre, to je v poriadku. Ale vy ste bola prihlásená prvá, teda. Dobre, to nebola. Nie? Nie, 18. februára 10.19. 10.19 sa nahlásil pán... Pán z Energy. Dobre, nech sa páči. Nech sa páči, pán kolega. Môžem aj potom vystúpiť. Ale on chcel vystúpať k inému. Dobre. K inej problematike. Dotýka sa to aj tohto, ale o inú. Naozaj to není vyloženie na pána Šestinu, lebo ja mám problém s pánom dobrého hodí Šestina, lebo si to vidím. Tak ako? Ja nemám vyloženie problém teraz z reklamy, ja mám problém s mestom, s vedením mesta. Tomu chcem. Prosím vás, tak teraz... Takže nie teraz, naozaj teraz nie s tým. Keď diskutujeme k elektrárni, nech sa páči. Dobre. Ako ste bol prihlásený druhý a skúsme teda sa nemiešať jablka s ruškami, aby sa nekam dostal. Nech sa páči. Ja to tak úplne v skrátke tiež, aby som išiel rýchlo. V zásade. Prvé, čo teraz počúvam, tak to tak mám pocit, že tuto niekto pred voľbami si robí politický mýtnik. To je prvé, čo tu vidím. Ale to mne doskočím a pokračujem ďalej. Druhá vec je, že samozrejme v roku 2010 sme začali s výstavbou elektrárne a vlastne tou výstavbou pokračujeme do dneska a z nejakej ruiny, čo bola prejdlejka, sa snažíme vybudovať nový moderný závod. Samozrejme, viackého som bol zo strany Pažurovej, pani Pažurovej, napadnutý, že len rozprávame a nič nerobíme. No, samozrejme, ľudia, ktorí v živote nikdy nerobili, možno to tak vnímajú, ale je situácia úplne iná. Viac menej elektráreň funguje od roku 2013. V nejakom roku ďalšom sa kúpili pozemky a buduje sa nový závod. Ten nový závod, samozrejme, dneska to vyzerá ešte ako zrúcanisko, ale vo veľmi krátkej dobe bude ukončenie a začne produkciu. Samozrejme, bolo by dobre, keby občania tohto mesta... Ja som umožnil vstup a otvorené dvere, aby každý, teda kto má záujem, tam môže prísť a my ukážeme všetko, čo vlastne robíme. Vlastne aj teraz, pred Vomačom, kedy to bolo? Presne tak, pondelok, pán Vojtko, aj pán Štefanča, a ešte so svojou kolegyňou, treťou tam boli a teda si pozreli vlastne tú prevádzku a videli vlastne ako... Samozrejme, bol tam pozrieť aj pán Huber a viac menej videl vlastne, čo sa reálne tam robí a čo sa reálne deje. Samozrejme, všetky tie obvinenia začne veľmi jednoducho. Mali sme dokopy desiatky už udaní z tejto partie, ktorej vlastne povodca bol pán Herko a vlastne nech sa to rozšírilo. No a staviame taký. Čo sa týka, začnem tak, že emisie. Prvý bod od emisie. Emisie nám merali 8-krát. Samozrejme, pani Pažurová 8-krát povie, že to niekto naozaj niekto zmanipuloval a niekto to urobil ináč. Samozrejme, a to len robí preto, lebo je práve nejaká voľbná kampaň a presne je to ide. Videl som akurát, konečne som si prvýkrát všimol, že je na veľkej kantabule, nevedel som o tom, ale zase, to rýchlo preskakujem. Tak, samozrejme, že tých 8 meraní naozaj bolo robených legálne, žiadne, aj dneska, kdokoľvek tam môže prísť. Pán Vojtko, máme tam vývod priamo z toho komína, však kadiaľ sa valí, ako keby ten dym, čo je vlastne tá rodná para, spolu samozrejme s ospalinami, prefiltrované sa niečo, ale zase to preskakujem. Normálne budem rád, keď hoci kto si zaplatí to skúšanie bez našich prítomností a nech sa to urobí. Druhá vec, máme udania na to, že sme dávali kde si popol a tak. Dobre, zase prišli kopu inštitúcií, zaoberá sa tým pol štátu. Samozrejme, niekedy
v Brazílii, Itáliu, pralesy, aby získali popol a tým sa potom hnojí pôda. To samozrejme robili aj naši starí rodičia a dodávame to družstevníkom, ktorí si tým umelujú polia. Ale to málo kto vie, lebo dneska technické vzdelanie je veľmi obmedzené a všetci vedia niečo iné, možno dobrú retoriku, ale niečo to je naozaj realita. To bol ďalší vec. Idem k tomu luku, to je tretí bod. Luk. Určite ten luk, my máme kopu meraní, sami, jednak sami sme si nechali robiť, aby sme videli, ako to je. A normálny stav je taký, že hluk dopravy 62 decibel, 59, 53. Elektrára samotná dosahuje 42, 45 decibel. Tak všetci zase, teraz, ak máte záujem, môžeme tam ísť. Ideme určite na štandardný plný výkon a môžeme tam ísť a budete vidieť, že či to je hluk, alebo čo to je. Ja neviem, kto tam býva v blízkosti, že či naozaj robíme nejaký hluk, ktorý naozaj obťažuje obyvateľov. Asi som už prekročil 5 minút. Čiže len chcem povedať, že politické mítingy by mali byť také o tom, čo štát bude robiť, čo vlastne je dôležité pre štát, čo treba budovať, ale nie je to, že čo nemôžeme, čo kto čo robí. Pani Kožová. Pán Ja naozaj si myslím, že ak niekto chce robiť politickú kampaň a to už robí, samozrejme pani Pažurová sa nevie priznať k tomu, že vypíšuje po tých Facebookovských stránkach všeličo, ale keď sa ju niekto opýta, či to napísala ona, tak ona to poprie, že nie. A to je celé. Lebo nie je sprosto. Ďakujem. Ja by som povedal, že znovu ostávam pri tom, skutočne. Ja môžem upozorniť kohokoľvek, ale normálny človek to pochopí. Ako až povie on, že skončil, tak to povie on, že skončil. Ako, ja neviem, pán Šestina, vy máte problém sa vyjadrovať sám za seba, alebo ako? Nie, ja sa vyjadrujem sám za seba. No, to je pekne. Ale ja naozaj vidím, že naozaj niektorí ľudia sa potrebujú niečím zviditeľniť a robia to, lebo však to ich nápom práce. Nerozumiem, čo pani Pažurová robila, neviem, kde predtým robila, len určite musela robiť niečo, kde to asi niecelkom dobre fungovalo. Aby sa mohla realizovať, tak si našla niečo, kde teda do čoho bude búšiť. Kým ju to samozrejme, ale to nechcem, samozrejme sú to veci, že dodržiavam všetky veci. Čerko, pretože toto je, toto, neviem, či ste celkom zareagoval na to, čo, o čom tu bola diskusia, ale dobre, je to váš spôsob, ako ste potreboval zareagovať. Vypršalo vám 5-minútový termín a limit. Pokiaľ teda sme schválili, pán kolega, vy chcete čo? Faktickú pripomienku alebo čo? Skončili vystúpenia, tak my môžeme reagovať. No neskončili vystúpenia, ja som povedal. Pokiaľ budeme vystupovať v jednej téme a potom môžeme prejsť k druhej téme. Takže nech sa páči, kto bol tam druhý prihlásený? Pán Šestina, všetko, áno? Nech sa páči. Máme tam ešte koho prihláseného? Pána Mnícha a ešte? A pán Herko, nech sa páči. Skôr začnem to inšie, tak len kratučko sa vyjadrím. Neviem, ja naozaj neviem, ako má školu a kvalifikáciu pani Pažurová, pán kolega. Ja som vyštudovaný tepelný technik a hutný energetik a robil som 20 rokov v tejto oblasti. My som išiel na vyššie funkcie riediace, hej. Takže buďte takí láskaví, ja som jej poradca a môžete pokračovať. A teraz idem naše veci, prečo som sa prihlásil. Bol som tu už minule, asi pred rokom, prvý raz, lebo inak sa o tejto téme nehovorí. Poslanci o tú tému záujem nemajú. No tak my musíme prísť na toto zastupiteľstvo a tu vás otravovať, aj keď máte mnohé iné veci, aby sme sa tejto veci konečne preberené rozhodov mohli prezentovať. Lebo inak záujem nie je. Predložíme jeden dôkaz, druhý dôkaz v danej téme. Všetko je lož, všetko je klamstvo, všetko je neoverené klamstvá. Zaujímavé, že druhá strana napíše čokoľvek, bez minútia oka všetko je akceptované. Vy ste koho? Zastupiteľia mesta. Občanov?
Ja som teraz budem hovoriť ako občan mesta. Takto sa správa vedenie mesta k občanovi mesta, že ho uráža, že klame, zavádza. A dokonca, a to už ma musím povedať, naozaj vytočilo, keď mi niekto vypráva na nejakom verejnom, že nemáme my záujem hľadať pravdu. My tú pravdu záujem máme hľadať. Koľko razy sme sa tu už vás vyzývali, aby ste zvolali mesto nejaké sedenie. Lebo aj to si myslím, Bašice, a toto nie je miesto na to, aby sme si tu vydiskutovali problémy uznáte. Je to tak, ale... No, takže koľko razy som vyzýval mesto, aby zorganizovalo nejaké verejné stretnutie, aby sme si povedali, nech občania posúdia, my povieme, naše videnie je vaše. Vidím, že nemáte záujem. Keď sme sedeli u pána primátora, keď sme mu odzávali petíciu, povedal, že on musí robiť len základe overených informácií. Keď som mu povedal, že stačí zdvihnúť telefón z stavebného úradu, si tieto informácie vyžiadať, povedal som mu presne kde. Nepočul, nereagoval si. Pozor, ja ti to dokážem, keď chceš, ja ti to dokážem. Ale ja tu mám iný dôkaz. Všetci vedia, to nezapneš, lebo máme tuto x materiálov. Keď nám hustíš do hlav, že elektrárne bola postavená pre vlastnú výrobu v areáli Preglejky. Je to tak? Je to tak? Všade je to napísané. Nahraté x razy na panoráme, tuto môžem všetkým rozdať materiály. A aká je skutočnosť? Stavebné povolenie. Aká? Má to tak kolovať? Elektrárne bola postavená na dodávky pre sieť vo vlastníctve Slovenskej distribučnej sústavy. Kde tam je pre vlastnú potrebu? Ešte raz, stavebné povolenie, je to tak, pán Krasiel? Tuto mám dám. A dokedy budeš klamať? Verejne tu hovorí. Ešte raz, stavebné povolenie na elektráreň bude dodávať elektrickú energiu pre stredoslovenskú energetiku. A nie pre vlastnú výrobu, ako nám toto hustí už 6 rokov. A teraz ešte je to konkrétne. Teraz vám dala kolegyňa Pažurová meranie hluku. Toho hluku, čo stále ste hovorili, že to je nič. Dali sme vám meranie, to nepovedala, od akreditovanej skupiny, štátneho ústavu, ktorý má všetky akreditácie. Je to tam, to neodvoláte. Ale vy ani tomuto asi nebudete veriť, lebo u vás, čo povieme my, to je lož, ale čo povie nikto, to už niekoľkokrát zavádza a klamal. Otvorene to hovorím, pretože mám dôkaz. A to ma nezastrašuje. Lebo ste hovorili, ste dostal pokutu. A keď ste dostal pokutu, to je už ako rozsudok prístupkovom hodaní. Takže ste klamal, že všetko je v poriadku. A na druhej strane, v žiadosti o druhý blok elektrárne, mesto priznáva, že od marca minulého roku mám suché ústa. No, vie o tom, že elektrárne prekračuje hlučnosť. To si ty podpísal, pán primátor. Rok viete, že sa prekračuje tá hlučnosť. A čo si urobil? Budeš nadávať do klamárov. Toto si urobil. A toto ma uráža, poviem pravdu. Čiže doplňam ten leták minulý, čo bol. Nie arogancia, nie len ignorácia, ale to je už drzosť, čo robíš. Všetko. Toto mi nedá skutočne na to nezareagovať. To mi nedá. Toto je oficiálne zdokumentované, pán inžinier, že tu si ma obvinil z klamstva. Tu si ma obvinil z klamstva. Ja ešte raz. A chcel som vystúpiť nakoniec. Som o svojej odpovedi odpovedal na všetky obvinenia, ktoré tam boli. A povedal som, čo nie je pravda. Ničím ste mi to nevyvrátili, ani ste sa neospravedlnili. A vrátim sa k tomu, keď teda už som zareagoval na toto a musím zareagovať. Pretože skutočne teraz už zvažujem, ja nie som typ človeka, že budem niekde niekoho niekam naháňať, ale toto, čo tu bolo povedané, tak to je tak silná káva, že to už nemá obdobu. Hej? Že dokedy ešte budem klamať a podobne a nepravda a zvolávam. Ja mám zvolať nejakých pracovníkov a teraz sa ideme baviť, že akýkoľvek doklad môžete doložiť. Teraz, pán inžinier, ste doložili znovu doklad merania, ktorý je vecou posúdenia správneho orgánu, ktorá má na starosti hlučnosť. S akým klamaním, veď vy si mýlite fakt strašne veľa vecí, veď už bolo posúdené, že prečo sa tak rozsiahla stavba nešla realizovať ako nová investícia. Veď to je to, čo si zvolí stavebník. Územné rozhodnutie, tam sa akurát posudzuje rozsah stavby v
vplyvu na životné prostredie, keď je stavba a tam sa hovorí, akého rozsahu. A keď raz úrad pre životné prostredie povie, že sa to nebude posudzovať podľa vplyvu na životné prostredie, tak ja odborník, ako ty sa pasuješ za odborníka, tak ja im mám niečo hovoriť, že toto nie je pravda. Za prvé, za druhé, vymožiteľnosť práva, veď keď sa ktokoľvek odvolá na akýkoľvek odvolací stupeň, alebo aj na súd, veď dneska zákon 514 jasne hovorí, škoda spôsobená orgánom verejnej moci nesprávnym rozhodnutím je, pokiaľ súd tak rozhodne, nahraditeľná. A tu sa bavíme o nejakých klamstvách, o práci mesta. Ja, vieš, nechcem schádzať do týchto vyloženie a osobných vecí. Ako, to je skutočne vrchol, čo si už skutočne dovolujete. To je vrchol a voči mojej osobe. Keď ty tam rozprávaš a vyťahnete z kontextu, že prosím, že na strane 3, veď to označil oznamovateľ. A vrátim sa k tej štúdii, ktorú ste dali spraviť. Vidieť znovu tá štúdia na celú hlučnosť, ale štúdia, ktorú my sme ako mesto tu schválili, veď to už dávno deklarovala, že sú tam presiahnuté hodnoty. Tak čo ste objavili? Ameriku? Teplú vodu? Nie, prečo ste, pán primátor, nevyhlásili mimoriadnu situáciu na riešenie tohto problému? Ale akú mimoriadnu situáciu? Veď si zoberte, že čo musí splňať mimoriadna situácia? Veď to ako nie je sranda. Prosím vás pekne, údaje, o ktorých vy hovoríte, že ja zatajujem, údaje namerané, ktoré sú, tie údaje, ktoré sú namerané, tak je to v tom dokumente a tam sa jasne hovorí, čo je zdrojom toho hluku. Prosím vás pekne, len z toho tu nerobme súdne pojednávanie. Ja skutočne dnes po týchto vyjadreniach a po týchto nejakých emóciách tú vecnosť odchádza úplne stranou a je tam v tej štúdii, ktorú tu poslanci schválili ako nástroj pre ďalšie posudzovanie stanoviska mesta. Veď preto my sme sa opreli o tú štúdiu, ktorá už deklarovala, že tu sú prekročené hranice. A tam nie je povedané, kým sú prekročené. To je tzv. Spoločný hluk, ktorý tam je vytváraný všetkými zdrojmi. Od železnice, diaľnice. A teraz ideme vyhlásiť mimoriadnu situáciu, že zastavíme vlaky, veď pre Boha živého. Veď... Ešte. No, protokol, presne tak. Skúste prečítať. Môžem prečítať. To je to zosiaľ. Skúsim vás. Hlavným zdrojom hluku pozadia je hluk s prejazdou motorových vozidiel po cestnej komunikácii ulica Bystrická a po ulici Františka Hečku, hluk s prejazdou motorových vozidiel po rýchlostnej ceste R1, hluk zo železničnej dopravy na trati ŽSR 150 Zvolenové zámky a náhodný hluk okolo spojený s využívaním obytného územia, napríklad chodci, obyvatelia, štiekot psov a tak ďalej. Možným zdrojom hluku pozadia je taktiež výrobná činnosť spoločnosti Neumann Aluminium Žarnovica. V čase nočného merania mala uvedená prevádzka vstupnú bránu aj okná výrobnej haly zatvorené a preto je možné vplyv na výsledky merania považovať za nevýznamný. Pretože pre účely posúdenia hlukovej situácie nebolo možné prevádzku elektrárne vypnúť, nebolo možné priamým meraním zistiť dlhodobo priemernú hodnotu hluku pozadia. Na základe výsledkov monitorovanej hlukovej situácie spoločnosti počas odstávky elektrárne je možné vplyv hluku pozadia v nočnom čase po vylúčení dopravy na výsledky merania považovať za nevýznamný. Pani inžinierka, prečítajte. Poprosím vás. To je koniec. Prosím vás pekne, ale na toto je predsa vecne príslušný úrad verejného zdravotníctva. A vy teraz, my keď sme tú štúdiu mali tú vypracovanú na základe nej, my sme dali stanovisko k druhému zdroju. K druhému zdroju na základe toho, a to si oznamovateľ tam povedal, že áno, že si je vedomý na základe tej štúdie a to vedela aj úrad verejného zdravotníctva. Vie o tom, že tá štúdia hlučnosti, ktorá bola vypracovaná, že tam normy hlučnosti sa prekračujú. A či to závisí od strašne veľa vplyvov. A to je spoločná hlučnosť, ktorá je aj tu špecifikovaná. A teraz vy chcete s týmto obviniť mňa, že jednoducho ja nekonám voči Neumannu, alebo voči Energy, alebo Úrad verejného zdravotníctva. No skúste sa o tom s nimi debatovať. Ja vám teraz garantujem, pani Pažurová, bez toho, že by sme tu riešili nejaké veci, že ja zvolám stretnutie so zástupcami Úradu verejného zdravotníctva, ktorí sú skutočne kompetentní, aby posúdili,
či takýto posudok je relevantný pre posúdenie činnosti jednej firmy, lebo tu v tom závere je úplne jasné. Lebo tak sa robí meranie, ako vy ste minule spochybnili, neviem, tiež niekde na Facebooku, že keď sa elektrárne vypne. Áno, vtedy sa robí meranie tých ostatných zdrojov a keď sa zapne, tak aby ste vedeli, koľko teda prispiel k tomu ten pôvodca toho hluku, pretože inak to nezistíte. Ale toto má právo len štátny orgán. My to nemôžeme ani žiadať. Preto my sme si požiadali takú istú štúdiu hlučnosti a môžem vám povedať, že to nie je takýto malý materiál. Ja viem. To je úplne inakší materiál. A presne to isté hovorí, to je materiál, ktorý o tomto hovorí takisto, akurát možno s nižšími alebo menšími hodnotami. Hej? Takže pani Hoštúdia, toto je veranie skúšobného ústavu, pochopme to už, toto není štúdia. Ale pre Boha živého, veď tak sú presne zmerané, ako, Janko, už prestaň a prestaň urážať kohokoľvek. Ja neviem, či si myslíš, že niekto nevie čítať s pochopením alebo porozumením. A presne ešte raz, tu, čo sa povie, že ja dokonca tvrdím a verejne zatavujem, veď to je údaj, ktorý sa tam použil a preto my sme použili ten údaj aj z tejto našej štúdie hlučnosti, kde boli presné merania a niekoľkonásobné, že spoločný hluk, ktorý je už v tomto priestore, dosahuje hraničné hodnoty a preto nesúhlasíme s tým ďalším zdrojom, ktorý tam mal byť, lebo nie je jasne zadefinované, či neprispeje zvýšenej hranici. Takže preto sme to použili voči tomu jeho tvrdeniu, ktoré tam dával ten oznamovateľ. A to bol verejne známy údaj, ktorý má k dispozícii dneska Úrad verejného zdravotníctva. Tak prečo sa tu bavíme o tom, že či neviem, kto čo hovorí. A ja sa vrátim k tomu, že vy hovoríte, my sme nemali postupovať podľa územného konania. Prosím vás, nech o tom rozhodne niekto iný. Ja si myslím, že už tých podaní bolo tam neviem koľko, ako pri novej investícii, proste tam si investor rozhoduje. A keď splní podmienky zákona, tak má vydané nejaké rozhodnutie, ktoré je takisto napadnutelné a je aj vymožiteľné jeho nezákonnosť. Ale prečo jednoducho tu stále hovoríte, že nejaké mesto a ja, že mám niečo s tým spoločné a ja tu niekoho klamem, tu sme sa o tom rozprávali, kolegyne, kolegovia, je to tak, že tu ste rozhodli vtedy, keď boli tie problémy, že sa schváli, ja neviem, koľko to bolo, za koľko 6, tisíc, 6. vyše 6 tisíc bola schválená komplexná štúdia toho územia, veď my nemôžeme riešiť ako mesto, že kto je jeden, kto tam otvorí jedno okno, kto tam otvorí, my sme požiadali štúdiu celej hlučnosti územia, že čo je ešte možné tam ďalej robiť, že aký zdroj tam môže ešte pribudnúť, alebo nemôže pribudnúť, a či vôbec je tam možné niečo. A my to používame len nástroj, ako nástroj, voči Úradu pre verejné zdravotníctvo, lebo úradu my musíme oponovať údajmi z nášho materiálu. To je materiál tohto mesta, aby mesto mohlo obhajovať, že tie normy, ktoré tam sú už teraz také, že nie je možné s ďalšími zdrojmi hluku prispievať a zvyšovať tú hlučnosť. To znamená, že ten nástroj je mesta v pripomienkovom konaní. A my sme preto sa aj obrátili, my preto sme využili tieto údaje. My sme takúto štúdiu od vás ani nemali a my sme už dávno mali naše hodnoty a sme hovorili celková hlučnosť od sadky, od železnici, toto od Neumannu, neviem koho, toto pôsobí. A to je úplne jedno, či sa zapne alebo vypne. Pretože im nemôžete zakázať, keď už im raz povolíte. Ale to som povedal, že takáto je tu hlučnosť a preto my nebudeme súhlasiť so žiadnym stavebným povolením a toto sme dali stanovisko, aby Úrad verejného zdravotníctva vedel, že my disponujeme údajmi, ktoré sú v určitých dobách prekračujúce. Ale toto sme my použili. A čo na tom bolo nezákonné, nejaké klamanie, nejaké zavádzanie, ja tomu nerozumiem. Pán primátor, teraz ste povedali, že nebudete súhlasiť s ďalším zdrojom v tom priemyselnom areáli. Prečo? A ak by aj ten tam zdroj bol, tak súčasný zdroj bude v rozpore s územným plánom mesta, ktorý ste sa vyjadrili v mesačníku v maji 2020. Územné rozhodnutie a konanie požadujete na výstavbu garáže a územné konanie a rozhodnutie nepovažujete za potrebné. Územné konanie a územné rozhodnutie sa robí vtedy, keď je mimo zastávaného územia. Prosím vás pekne. Skúste možno niekto, opýtajte sa poradcu, kedy sa vyžaduje územné rozhodnutie. Ja za to odborne zodpovedajú tí ľudia, ktorí stoja za týmto overením.
Prosím vás, ukončím to s tým, že vy, pokiaľ ste tu vyjadrili nejaké svoje názory, ja ešte raz opakujem. Mesto sprostredkuje stretnutie s Úradom verejného zdravotníctva. Dúfam, že sa zúčastní, kto bude chcieť, aj z mestského zastupiteľstva tohto rokovania. Buď prizveme teda pôvodného pôvodcu hlučnosti zástupcov firmy Energy, vás prizveme a samozrejme oslovíme. A prosím vás, ešte požiadavka, lebo dnes som toto konzultoval a bolo to konzultované aj z Úradom verejného zdravotníctva, tak ešte Národné referenčné centrum, ktoré má právo sa vyjadrovať takýmto posudkom, aby posúdili a aby oni prišli na to rokovanie, že čo sa skutočne dá považovať za konkrétnu štúdiu na konkrétny zdroj hlučnosti. Prosím vás. Takže dúfam, že keď tam budú už takéto kapacity, ktoré dúfam, že nespochybníte a nebudete rozprávať o tom, aspoň niektorí, že asi nie sú kompetentní, tak Ja sa jednoducho tejto úlohy podujmem. A veľmi zvážim to vlastne, čo dneska tu bolo nejakým spôsobom iniciované. Pretože vyzývať a takýmto spôsobom a o mimoriadnych situáciách, prosím vás pekne, pozrite si skutočne legislatívu a treba sa rozprávať o tom, čo ten zákon umožňuje a čo neumožňuje. A ten nástroj, ktorý my sme použili na to, tak to je tá štúdia a je to, a ešte to chcem povedať, že pokiaľ teraz sa vypracoval nový územný plán, tak budú zavedené tam aj regulatívy, ktoré dnes máme k dispozícii. To znamená presnejšie zadefinovať, čo tam môže byť. A k tomu, čo ste hovorila, že čo je v rozpore, čo nie je v rozpore. V rozpore to bude vtedy, keď bude postavená druhá elektráreň. A tepláreň tam nikdy nebola. Tepláreň bola úplne niekde inde. Tam bol štaje, vykracovanie gulatiny a využili sa tam nejaké obvodové múry, kanalizácia, elektroinštalácia a časť tej stavby. Ja neviem, to by vám mohol povedať možno pán Šestina alebo stavebný úrad. Ja neviem. Prosím vás pekne, zo zákona je zodpovedná odborne spôsobilá osoba. To by ste si mohli aspoň pozrieť. No, tak poprosím vás. Ja nie som odborne spôsobilý, ja nemám školenie zo správneho konania. Prosím vás. Tak potom, ako to, že podpisujete také stavebné povolanie? Tak sa pozrite sa, čo hovorí zákon, prosím vás pekne. Tak dobre, áno. Ale ja sám, prosím vás, veď vy už rozprávate. Toto nemá význam. Toto nemá význam. Prosím vás pekne. Je zo zákona odborne, veď to sú štátni úradníci na tom stavebnom úrade, prosím vás pekne, to je prenesený výkon štátnej správy, veď ten stavebný úrad platí aj pre KLAK, to nie je mestský úrad. A prečo tu stále hovoríte, že mestský úrad a mesto a neviem čo? Nie, lebo my sme... Pani Pažura, my sme len účastníci z titulu toho, že držíme územný plán, ale s vami sa význam, nemá asi význam. Prosím vás, nechajme to na tú odbornú diskusiu a prosím vás, dúfam, že budete súhlasiť aj to, že teda príde televízia Panoráma, pretože aj v minulosti ona bola nie z objektívnych postojov nejak obvinená. Prosím vás pekne, toto vám im garantovať takto verejne. Dúfam, že všetci zainteresovaní nám neodmietnú účasť na tomto stretnutí. Prosím vás pekne, a keď ešte budeme pri tom rokovaní, skúsme, nech tam nepríde 50 ľudí, nech tam prídu traja fundovaní ľudia, maximálne počet si povedzme tých, ktorí sa tam zúčastnia, možno za mesto, možno za ten úrad, a skúsme potom vecne viesť tú diskusiu tam. Lebo toto si myslím, že sa zahrá. Viem od SHMU, že je možnosť zapožičať, alebo teda objednať si... Pani Pažurová, opäť vykopávate otvorené dvere, ako to, čo ste teraz nechali spraviť, tak toto je dva roky znamená. Ako to zamestnanci mestskej polície merať, ako to napísala pani Kazimirová na Facebooku, monitorovať. Ako oni potom monitorovali, keď vy... Prosím vás, to sú jednoduché mobilné indikátory hluku. Certifikované, no. Veď si nám to neuznal v minulosti, keď pán Herko týmto argumentoval. Si povedal, to nie je certifikované. Už sa nepamätáme však. Pán inžinier, vecne príslušný pri porušení hraníc zručnosti je Úrad verejného zdravotníctva. Je Úrad verejného zdravotníctva. Len indikačne môže mestská polícia toto zisťovať, ale asi sa nemá význam s niekým rozprávať, kto jednoducho je presvedčený o svojej pravde. Nech sa páči ešte, pani kolegyňa, veľmi krátko. Ja len krátko, že vlastne ja som tam išla z toho dôvodu v noci s mestskou políciou, lebo tiež ma zaujímalo, aký tam je hluk.
to ja nedám ja vám ani vám, to sú pre moje potreby, že vlastne som prešla a som sa presvedčila o tom, že vlastne na Novej ulici, pak keď išlo auto na diaľnici, tak to bolo zvýšené a bolo to viacej počuť ako na Bystrickej ulici. To je pravda, aj železnica. Bola som aj areály u pána Šestinu, tam bolo takisto, bolo tam namerané hodnoty, sú to informatívne hodnoty, mestská polícia má takisto úlohu tam chodiť, keď má nočnú, pozerať sa jednoducho. Áno, sú to jednoducho nie podložené veci, ale jednoducho musíme zistiť ten zdroj, skadiaľ to ide. A bolo to inak, za pletivom, pletivom, u pani Detmanovej pri bráni, takže jednoducho fakt som bola prekvapená, neverila by som, keď som počula vlastne aj železnicu, že sme išli potom aj na stanicu, že nie, že ignorujeme, neignorujeme. Ja sa nebudem hlásiť na Facebooku, že idem teraz do mesta, alebo idem niekde. Ja jednoducho pôjdem, keď uznám závhodné, keď si myslím, že možno, že niečo zistíme. Takisto tu žijeme, hovorím to stokrát, bol tam kolega Balko, robí tam kolega Udička, bol tam Uber, bol tam Štefanča, bol tam Vojtko, bol tam Mondrková. Ale si hlavou, že dokovina, že je čistý dýčistá pára, však? To som urobil prečo. Toto asi svedčí o tej... Áno, skutočne, to je... Ja som verejné zdravotníctvo, posudok, hej, meranie, oficiálne. Všetko je v poriadku, nič sa nestalo v hlučku, ale toto je taká jedna vetička na konci, že počas merania bola elektrána aj v pravidelnej odstavke ako dvakrát do roku. Takže elektrána bola odstavená, nič sa nenameralo a kladný posudok. Toto sú, ja toto použijem, keď to bude treba, keď to bude treba, nedávam to, použijem to, zažalujte. Takto ináč. Nebudeš, pán kolega, môžeme na to odpovedať? Nie, prosím vás, ako prestáte, nie, prestáte, poprosím, je možné už teda z vašej strany, ja ešte chcem, a majú právo sa vyjadiť k tomu poslanci, pretože oni, keď umožnili vám vystúpiť, tak majú právo, že sa vyjadria oni. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, k tomu, čo tu bolo odprezentované, môžete zaujať nejaké stanovisko. Nech sa páči, pán poslanec. Ale poprosím vás takisto, 5 minút. 5 minút. Pani Pažúrová, keby som vám moju zbraň dal do ruky, ja sa bojím, že by ste ma boli zastrelili, ale fakt, keď ste sa na mňa pozreli, to bolo celé zle. Potom, ďalšiu vec mám na vás, keď už ste taký aktivista, ekológ, neviem čo vás spomenul, ste tu Hron, zoberiem vás na odkalisko do Vodruše Hamro, pôjdete so mnou, dúfam, že. Zoberiem vás k Ilichmanu hore, k Neumannu, k Tumexu, možno si pribalíme plynové masky, hej, pre istotu, akože keď budeme veľmi blízko chodiť tam. Zoberieme merací prístroj, aby sme celého mesta všetko dostali preč. Potom ani keď toto nebude stačiť a tie firmy budú úplne v pohode, len pán Šestina bude ten hriešnik, tak akože OK. A potom by som vás ešte poprosil o takú vec. Ministerstvo dopravy, železnicu, spravíme tu evakuačný plán, nejaký v meste, vysťahujeme všetkých ľudí, psi, mačky, zastavíme železnicu, R1 a vymeráme hluk. A potom pán Šestina sa tešte. Uvidíte, čo s vami dorobím, keď budete hluční. To proste bude celé zle. Ja by som navrhoval takýto postup, lebo to sa nedá odčleniť. Normálne železnica nech mešká, a auta odstavíme na R1, proste odstavíme všetko, vysťahujeme ľudí s obsami, s mačkami, aby to tu neštekalo po meste a budeme merať. Ale ty budeš ticho. No a ja budem ticho potom, no. Takže z tohto hľadiska ja neviem, akože, či je normálna táto diskusia, ja si pripadám ako nenormálny človek, lebo ja ako poslanec nejdem voči mestu, lebo si viem uvedomiť, že za tou investíciou stojí 500 pracovných miest. Nie. Za tou investíciou do budúcnosti, neskáčte mi to reči, budú platené dane z nehnuteľnosti, nie v malom meradle, ako bývala preglejka platila, dane z pozemkov, to je nezanedbateľný zdroj príjmu do mesta a ja sa za to podpíšem kľudne, že ten príjem sem príde. Vám to garantujem, že sa podpíšem za to. A keby ste, ja neviem, vekovo, ako nechcem nikoho urážiť, mám skoro 50 rokov, pamätám si ešte bývalú preglejku, pamätám si navalovanie guľatiny vo výreze hore. Aký to bol hluk, keď tam prišli autá v noci, vykladali guľatinu, keď potom páse to išlo do preglejky a keď tá preglejka robila tie závratné veci vnútri, že to tam hučalo, pišťalo v noci a parilo a neviem čo všetko. A tento pán ešte jednu vec dobrú urobil. Tie súdy s tým environmentálnym, ja neviem, s tou environmentálnou záťažou, možno aj na vlastné náklady vykopal, môžete povedať, a odviezol ten bordel preč. A keď chcete hovoriť o nejakých znečisťovateľov Hrona, tak poďme si pozrieť. Poprosím vás, poprosím vás.
Poďme si v zime... Pani Pažurová. Neskáčte mi do reči. Lebo vstúm vás do reči to, čo som nepovedala. Pani Pažurová, takisto ste vsúvali mnohé veci mne a ja som to nekomentoval. Prosím vás, keď hovorí, tak nech hovorí. Poďme si pozrieť, tento rok vám to neuskutočním, ale na budúci rok možno viacej budem mrznúť. A keď už hovoríte o tom hrone, tak si pozrieme v decembri Klakovský potok, keď zamrzne. Najprv je žltý, potom je hnedý, potom je červený. Ideme tam robiť kanalizáciu po tej ulici, takže jeden znečisťovateľ. Potom pôjdeme pozrieť tie fabriky hore, čo znečisťujú alebo neznečisťujú. Takže proste akože riešme veci tak obrazne akože so všetkým, čo k tomu patrí a nie, že vybereme si niekoho a do neho budeme kopať teraz. A nakopeme ho tak a budeme si tu robiť predvolebnú kampaň a neviem čo všetko. Ako je to trápne, až veľmi trápne. Pánové, asi tak všetko. Pani Pažová, prosím vás, budete už diskutovať sem teďka. Kolegyne, kolegovia, máte ešte niekto záujem vystúpiť v tejto diskusii, pani prednostka? Ja som nepochopil iné veci a tiež som ticho. Už si všimám do toho. Neviem, poslanci ešte chceli. Pán poslanec Štefanč. Ďakujem za slovo. Mňa tá lokalita sa týka, dotkosla ma tu viacej veci, či zo strany tých ľudí, ktorí tu vystúpili, z jednej, z druhej, takisto sa ma dotklo veci, čo vystúpil tu Jaro Uber teraz. Žiadne peniaze nestoja za to, ktoré prídu do mesta, aby tu bol poškodzované zdravie, alebo niečo, čo sa týka občanov, vlastne, či už tej časti, alebo celkového mesta Žarnovice, či už to je jeden zdroj, druhý, tretí, alebo štvrtý. Ja to skrátim. Ja veľmi rád príjmem to pozvanie na to, čo sa teda bude plánovať a dúfam, že sa to podarí a že tam budú všetky zainteresované strany. Nemám Facebook, nemám žiadne sociálne iné siete. Tie informácie, ktoré sú tam, dostávam sprostredkovane alebo si ich prečítam, takže do tých diskusí sa nezapájam. Tak ako pani Pažurová, bývam od zdroja, údajného zdroja, alebo tak neviem to potvrdiť jednoznačne, hej, bývam takisto v tej časti, alebo pár metrov, alebo stovák metrov od toho, hluk v mesiaci, alebo mesiaci, v letných mesiacoch, kedy potrebujem vetrať moju nehnuteľnosť, tak počujem. Hej, to som povedal aj pánovi Šestinovi v pondelok na stretnutí, to som povedal aj pani Pažurovej pri telefonickom rozhovore. Inokedy, keď mám zatvorenú nehnuteľnosť, tak to nepočujem, možno som už starší, možno mám problém so sluchom, to už ja neviem posúdiť, alebo tak. A skutočne by bolo dobré, keby sa to nechalo na nejakých odborníkov alebo na fundovaných pracovníkov, ktorí by k tejto problematike vedeli nejaké zaujať nejaké stanovisko. A do budúcna by som poprosil bez nejakého osočovania, či sa poslanci starajú, zaujímajú, robia, nerobia. Ja za seba môžem povedať, že snažím sa robiť, možno nie všetkým to vyhovuje a tým, čo to nevyhovuje, tak sa im ospravedlňujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, a poslanec Vojtko, nech sa páči. Ja by som chcel povedať, že čo sa týka tejto poslednej situácie, keďže ja som, nie som odborník ani do výroby elektrárne, ani do ničoho, ale ja sám som bol vtedy, keď to teda minulý týždeň, 10. pondelok, vyskočilo na Facebook teda, že je zvýšená hlučnosť, tak som bol v priestoroch tých ulíc a aj potom aj u vás doma, teda ste ma pozvali, aby som to vypočul priamo v dome. S tým, že hneď na to, asi na druhý deň alebo na tretí, som písal mail do spoločnosti a dohodli sme si stretnutie s tým, že aby som si vypočul jednu stranu aj druhú stranu, vôbec to nebolo o tom, že či som si strkal hlavu do rúry alebo podobne, na odľahčenie, ale ide o to, že aj s pánom Šestinom sme sa o tom rozprávali, že vy ste teda vravili, že elektrárne ide konštantne, ale ako som aj tam vravil na tom stretnutí, ako to aj Miro teraz povedal, že jednoducho tá hlučnosť bola zvýšená. Ja som to v pondelok počul aj na tej ulici, nehovorím teraz, že by teraz padali stropy a podobne z tej hlučnosti, ale jednoducho tá hlučnosť bola vyššia, ako by mala byť podľa mňa. Bol to fakt monotónny zvuk, ktorý raz za čas bol preťatý nejakým zapískaním, niečo proste, neviem sa teraz konkrétne k tomu vyjadriť, ale jednoducho to tak bolo. Keď sa zavreli dvere na novostavbe, keďže som bol teda u pani Pažurovej, tak to bolo tiež počuť, tiež som sa teda vyjadril aj na stretnutí jednom alebo druhom, že to som jednoducho počul a ja len k tej hlučnosti teraz som sa chcel vyjadriť s tým, že sám som teda bol, aby to zase nebolo, že som bol iba na jednej strane,
tak myslím si, že to bolo zvýšené. Dokázať to môžu už len tie orgány, ako ste teda vyspomínali, že by ste chceli spraviť také stretnutie, čo by podľa mňa pomohlo tomu. Ale teraz nechcem ani jednu stranu obviňovať, ani druhej nejako zvyšovať preferencie, ale myslím si, že to bolo počuť a ja len dúfam, že sa to nejako vyrieši, pretože je to záujme nás všetkých a tiež by som teda bol rád, keby sa to neriešilo takto za horúca a vyjadrovala sa čiže jedna, druhá, tretia alebo štvrtá strana tak normálne, ako sme zvyknutí a asi tak to. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ktorí ste ešte, alebo cítite potrebu. Som posledný. Pán poslanec. Chceš byť posledný? Nie, ďakujem za slovo. Ja som sa ešte chcel nadviazať na kolegu Štefánču. Nie je celkom pravdou, že sa o to nezaujímame. Možno, že keď to není vidno na kamerách, ja osobne som si pozeral 6 druhov konaní v rámci tejto stavby. A ja neviem, no, akože vy stále poukazujete na niečo, máte nejaké výsledky, mesto sa obhajuje niečím, ale vy preukazujete nejaký svoj právny názor, mesto nejaký svoj právny názor, ale toto celé spadá pod nejaké konanie, zákonné. Darmo budete vy rozprávať, že oni robia zle, oni sa budú obhajovať. Treba to nejakým spôsobom vyriešiť, je to v rámci správneho konania, je tam možnosť prokuratúra, súdy, nejakým spôsobom to môžu ako účastníci konania vy alebo niekto druhý napadnú. Ak máte nejaké relevantné dôkazy, teda ako preukazujú, že máte, vy na základe toho môžete nejakým spôsobom ďalej pokračovať. Dobre, prišli ste sem k nám. My ako mestské zastupiteľstvo, no, máme dosť málo zákonných možností, akým spôsobom my môžeme nejakým rozhodovať. Tieto veci nemôžu mať vlastne rozhodovať. Nie, nemôžeme. Ale nie je pravda, že by sme sa o to nezaujímali. Zaujímali sme sa o to a aj sa budeme o to zaujímať. Ak budú nejaké nové relevantné dôkazy, tak treba tie relevantné dôkazy dať tým orgánom, ktoré sú konkrétne, ktoré môžu konať. Lebo ak máte nejaké tieto merania, v poriadku. Tie orgány, ktoré majú konať, nech konajú. A na základe tých výsledkov potom musí konať zase mesto. A to je ten spôsob, ja neviem, no akože vy stále mesto. Dobre, v poriadku, však to mesto máte na to právo, ale tu konajú iné orgány. V niektorých tých veciach je tam 5 alebo 6 druhov konania v rámci toho práva. Nie všetko patrí pod mesto. Hej. Oni majú nejakú aj iné veci tam na riešenie, ale keď v toto konkrétnom prípade, keď je tam namená nejaká hlučnosť, musí to byť nejaký výstup, musí to byť správne nejaké rozhodnutie. A na základe toho potom môže mesto konať a pridať nejaké návrhy, ktoré potom budeme schovávať my tu, ak to za to bude potrebné. Takže nie je pravdou, že by sme sa to nezaujímali, ale právomoci toho zastupiteľstva sa tohto netýkajú, aby ste tomu rozumeli. Je tam ten proces EI, no do toho nechcem veľmi zabiehať, bolo tam rozbenutý zopár tých konaní, ktoré neboli celkom dokončené a ešte pokračujú minimálne od dvoch alebo troch konaniach, viem, že ešte tam nie je celkom všetko dokončené. V každom prípade, každý z vás, kto je tu v tejto miestnosti, môže byť účastný konania. Ak zistí nejaké relevantné veci, ktoré sa mu nepáčia, nemusí to smerovať tu, môže to smerovať na ten konkrétny orgán. Hej? Čo je prokuratúra, súd, v prípade úrad na dopravný inšpektorát. Tam nie. Takže vy na tom Facebooku, tu na zastupiteľstve stále tu nejaký ping-pong, ktorý nejakým spôsobom nikam nevedie. Ako mne osobne to prípadá, aby také nekedy už ako zbytočné dohadovanie, pretože nekonajú tie orgány, ktoré majú. Ak máte, treba dať podnet na tie orgány, ktoré sú oprávnené rozhodnúť v tej veci. Za to som chcel povedať. A ja neviem, ak máme aj mailové schránky, ja som akurát z tohto rajónu, budem napíšte, ja by som vám ukázal nejaké veci, ktoré máme ja. Zistené o týchto veciach, ktoré som už vyhodnotil. Nie, tam ešte bol prihlásiť do diskusie, poprosím vás. Nech sa páči. Pán Herko. Ja len pár vec. Predovšetkým tu ide o obyvateľov mesta, o ľudí, ide tu o tehotné ženy, ide tu o deti, malé deti, ide tu o starých ľudí a podobne. Čiže my vystupujeme v tomto duchu, aby sme ochránili skupinu obyvateľstva, ktorá v tej oblasti žije. Pretože nie je žiaden ľudský orgán, ktorý by nebol poškodzovaný hlukom. Nie je. Čiže my vystupujeme výlučne a zásadne prospech ľudí. Toto ako si, aby sa hralo, nejde nám o nejaké osobné
či dokonca politické tendencie a podobne. Čiže skutočne treba sa zvážiť všetky zúčastnené strany, ktoré tu sú a ktoré môžu, aby tomuto pomohli. Skutočne ide o zdravie, ešte raz opakujem, ide tu len o zdravie. A pokiaľ sa jedná o to posledné meranie, len pre vašu informáciu, boli vykonané 3 merania. Jedno bolo vykonané v roku 2018, máji, potom bolo vykonané v septembri a potom bolo vykonané v októbri. Všetky tieto 3 merania, ktoré boli vykonané, vykazujú prekračujúce hodnoty. Čiže tieto hodnoty ničia zdravie deťom, tehotným ženám, starým ľuďom, skracujú život. Takto by som to povedal. Hlúb je skutočne v jednej knižke napísané, je to mor storočia. Skutočne tu musí ísť, nájsť všetky tieto 3 strany, ktoré tu štyrimo, koľko je aj s regionálnym úradom verejného zdravia, hlavne hygienikom, podobne, ktorí sú kompetentní, k tomuto sa vyjadriť, aby zaujali také stanovisko, aby sa tak konkrétne zlepšili. Oni nie sú skutočne dobré, lebo to meranie, to tu hovorím, tieto hodnoty, tie posledné hodnoty, ktoré sú prekračované, či už v noci, cez deň, aj večer, v tomto období, tak sú sprevádzky, sú konštatované, sú sprevádzky elektrárne. Čiže oni sú filtrované, len na túto prevádzku. Skutočne, tie sú oddelené ako vplyvy. Plivy cesty, plivy železnice a podobných. Je na to systém, že sa to dá filtrovať. Takto to je. Skutočne ešte raz vyzývam, že treba sa stretnúť a treba hľadať riešenie, pretože ide tu o zdravie ľudí a hlavne tých detí. Ďakujem pekne. Ja presne na to zareagujem, čo ste povedali. Preto my sme nechali posúdiť tie merania širších súvislostí. Pretože to sa nejedná len o tie najbližšie domy. To sa jedná ešte aj, ako sa využije to ostatné územie. A my keď nemáme nástroj v rukách, aby my sme mohli správnemu orgánu, ktorý je Úrad verejného zdravotníctva, povedať, prosím vás, tento element tu môže zhoršiť tú situáciu, ktorá teraz už je na hranici a v určitých časových horizontoch prekračuje tie hranice, tak jednoducho oni, aby vedeli, že my máme nástroj a my sme im to poskytli. Veď toto bolo celým zmyslom, prečo sme to vtedy robili a je to skutočne meranie celého toho územia na ulici Bystrickej až od ulici Železničnej, kde môžu byť ešte iné zámery do budúcna. A my sme to použili ako nástroj, ktorým sa môžeme kedykoľvek právne brániť a je to nástroj, ktorý veľmi ťažko sa dá spochybniť. Preto o tom ja hovorím, to čo ste povedal, pán Žier, toto bolo zmyslom tej protihľukovej štúdie, lebo tá protihľuková štúdia nám má na to slúžiť ako mestu, ktoré má územný plán, ktorý nemá tieto regulatívy zapracované priamo v územnom pláne, lebo ten územný plán je starý a my sme toto používali vždy ako hodnotiaci podklad a pri vyjadrovaní. Preto sme aj k druhej elektrárni sa vyjadrili, ako sme sa vyjadrili. Teraz ďalšia činnosť tam prebieha od doktora Grupa. Doktor Grup je vlastník tej ďalšej fabriky a znovu tam ide s novými technológiami a my sme mu opäť dali jasné stanovisko, v čom v tomto momente nesúhlasíme a možno, že niekto povie, že tu zase klameme niekoho alebo zavádzame, ale pán doktor Grup osobne žiada osobné stretnutie, lebo priniesol neviem koľko tisíc pracovných príležitostí, ale pokiaľ tie normy tam nebudú vydeklarované, aby splňali akékoľvek kritéria na to, aby sa nezhoršilo to prostredie, tak jednoducho mesto si nebude súhlasiť. Ale my musíme mať nejakú oporu. Ja mám s týmto protokolom dobehnúť a zavrieť elektráreň. Ja na to nemám žiadnu kompetenciu. Preto ja hovorím, že som ochotný zvolať znovu s týmto dokumentom, aj s týmto môžeme porovnať na tom stretnutí a aké riešenia sa tam dajú prijať a čo je tam možné vlastne súľať so zákonom. Ale nejaké obviňovanie, myslím si, že ja už som na to sa vyjadril a nebudem už na to reagovať. Ešte pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja tiež na pána inžiniera zareagujem jednu vec. Budem rád, keď budem účastný toho stretnutia, ktoré sa uskutoční a dúfam, že dáme potom už totálnu bodku za tým a nebude to pokračovať, lebo ak to bude pokračovať, pán Šestina z trestného zákona, poviem jednu vec, trestný čin ohovárania a možno pokračujúceho, keď sa budeme baviť ďalej,
môžete tiež zvážiť, ale ja dám tiež trestné oznámenie za šírenie poplašnej správy, keď to už potom neprestane, lebo tu bolo povedané tehotné ženy, deti aj všetko a ja tu vychovávam dve céry. A nie som psí otec, alebo tak, že by som tie céry vychovával, takže jednoducho by som im sám sebe škodil. A tiež manželka bola niekedy tehotná, aj tu porodila v tomto meste dve deti, preto som mesto. Takže sa ma to bytostne dotklo, že ak by som ja bol taký, že idem proti vlastným deťom. Akože celé, ale celé, ešte raz celé zle. Toto sú už také emočné postoje. Ja si myslím, k tej istej otázke. Ja by som tam na Jara, lebo mám ťa slovať pána, lebo Jara. Len, že kde sa máme obrácať, prečo stále bombarduje mesto? No, ja si myslím, že vy by ste to mali v prvom rade vedieť, že občan, ktorý má nejakú diferenciu od toho štandardu, ktorý mu ústava zaručuje, tak na koho sa má obrátiť? Má nejakú požiadavku, nejakú odchylku, nejaký dotaz, na koho sa má obrátiť? Na poslancov? A keď tí nejako nereflektujú, nechce byť osobný, tak sa obráti na mesto. A mesto, aj toto meranie, mesto si má overiť. Máme pravdu, nemáme pravdu. Mesto je tu na to platené. A keby mesto toto urobilo za nás, tak sme spokojní, ale mesto neurobilo nič. Táto štúdia, ktorá teraz tu je, aj meranie, aj toto je takisto meranie. Pán inžinier, to je to isté. To nie je to isté. Je toto neporovnateľne kvalitnejší materiál s presnými meraniami. To je škoda diskusie, skutočne. A si myslím, že toto nebolo vôbec ani predmetom toho, čo by sme chceli dosiahnuť. Preto ja hovorím, že sa môžeme stretnúť a prosím vás pekne, k tejto téme sa už nevyjadrujme, pretože mám pocit, že to už išlo úplne niekde mimo vecných argumentov. Neviem, čo, nech sa páči. Tejto téme. Ja sa chcem spýtať, vy ste spomínali, a aj v tej štúdii je spomínané, že ten hluk je dlhodobo prekročený a že sa teda, že ste sa teda postavili alebo robíte niečo proti tomu, aby sa neprekračoval ešte viac, aby sa tie hodnoty hluku nezvyšovali, hej, tak ste sa nejak vyjadrili. Ale robí sa niečo preto, aby sa tie hodnoty hluku znižovali? Pretože my ako obyvateľia mesta, ktorí tam bývame, to dlhodobo pociťujeme ako negatívny vplyv. Ja osobne kvôli tomu nemôžem napríklad spávať, pretože nie je to hluk z ulice, nie je to iba hluk aut, hluk z prichádzajúceho vlaku, ale je to proste dlhodobý monotónny zvuk, ktorý sa šíri potiaľ. To je jedna moja otázka. A ďalšia iba taká poznámka je taká, že my ako obyvateľia mesta sme si volili vás ako poslancov a primátora, ako zástupcov, ktorí máte hájiť naše záujmy. Takže ja tiež nevidím dôvod, prečo by som ja mala utekať niekam, podávať sťažnosť rovno na samotné orgány, keď my tu máme na to vás, pretože vy ste naši zástupci. Ja to tak vnímam ako obyvateľ mesta. Chcete? Ja som tu moje zájmu chcela. Nech sa páči ešte. Ak dovolíte, ja teda si dovolím ešte k tomu niečo poznamenať, pretože si myslím, že tu padla jedna závažná vec, na ktorú vlastne vyzýva pani Pažúrová aj v tom otvorenom liste a spomenula to aj tu, a to je tá mobilná monitorovacia stanica SHMU. Vy poslanci viete ďaleko lepšie ako ja, že od roku 2016 sa mesto snaží o to, aby tá stanica SHMU tu bola a aby sa teda to pravidelné monitorovanie kvality ovzdušia robilo. Keďže SHMU stále oddialuje umiestnenie takejto stanici, a vrátim sa ešte k tomu, že dokonca na to miesto, kde má byť umiestnená, ktoré už bolo vybraté, keď ho mesto predávalo, tak zaviazalo toho kupujúceho zmluvou o budúcej zmluve na vecné bremeno, že musí strpieť umiestnenie tej stanice na tom odpredávanom pozemku. Keďže naozaj aj my pociťujeme, že to rokovanie z SHMU na tú stálu stanicu je od roku 2016, stále sa posúva nejaký termín, tak my sme im tak dali vnútorne termín ešte do konca budúceho roku, že teda ak sa rozhodnú, tak keďže nie, ja som v januári komunikovali dievčatá zo životného prostredia, 6. februára som volala na SHMU pánovi Kremlerovi,
kde sme sa dohodli, alebo teda ponúkol mestu ako možnosť mobilnej monitorovacej stanice s tým, že 7. nám bola cenová ponuka od nich, pretože toto už nie je služba, ktorú poskytuje SHMU, ale je to služba, ktorú si objednáva mesto, za ktorú teda musí SHMU platiť. Čiže prišla nám cenová ponuka plus vyšpecifikované technické parametre, ktoré je potrebné zabezpečiť zo strany mesta, aby sa táto mobilná monitorovacia stanica mohla namontovať. Sme v intenzívnej komunikácii s SHMU, preto viem od nich, že ste ich kontaktovali, že vám povedali, že už toto riešime a že vám to teda povedali predtým, ako boli distribuované tie listy a ako ste nás vyzývali, že to máme urobiť. Skôr ako ten otvorený list prišiel, mali sme poradu na pôde mestského úradu, kde sme sa dohodli, že zabezpečíme technické opatrenia tak, aby táto monitorovacia stanica mohla byť namontovaná od 1. marca a predbežne sme sa dohodli, že to objednáme na 3 mesiace. Nikde nie je potom povedané, že tá objednávka sa nemôže predložiť na dlhšie obdobie, ale chceli sme aspoň ten kvartál vyhodnotiť a potom uvidíme, čo ďalej. Možno, lebo je, čo sa týka informácií zo SHMU, aby boli nejaké dôveryhodné výsledky meraní, je potrebné minimálne 12 mesiacov, aby bolo mesto monitorované. Čiže otázka znie z tých troch, že potom na čo primerujú? Že je predpoklad, že za tie 3 mesiace oni zriadia tú stálu stanicu, takže budú nadväzovať na to. Pretože sú to výdavky mesta, preto sme to oklieštili na tie 3, ktoré, preto som povedala, že nie je problém potom predĺžovať tú zmluvu s nimi. Takže napríklad aj toto je jedna z odpovedí, že či niečo preto robíme, ale môžem povedať, že napríklad veď tá situácia nie je len tu, tá je aj v tej časti, kde sú bližšie obytné domy k diaľnici. Tá diaľnica je skutočne najväčší zdroj hluku spolu so železnicou, pozadí. A čím viacej sa využíva, tým je väčší. To znamená, že my sme takisto iniciovali a dokonca ministerstvo dopravy má na to špeciálny správny orgán, ktorý posudzuje a musia doložiť tie voči tým našim nameraným hodnotám, musia doložiť ministerstvu dopravy prijaté opatrenia. No ale prijaté opatrenia sú také, že nás zaradili zo 17. miesta na 16., potom zase idú postaviť niekde inde diaľnicu zo 17., ale ako, viete, to sú ich kompetencie, ktoré oni môžu a ktoré my robíme. Veď tých opatrení bolo už niekoľko. Toto je vec, ktorá nie je studno, že konajte. Veď toto kolegyňa, čo hovorí, my sme sedeli ze zájmu, ja neviem, kedy to bolo, sedel ten pán, kde sme ich skutočne iniciovali, že prečo teda už nie je tá stanica. Oni povedali, majú obrovský problém, pretože to je zo štrukturálnych fondov, pretože musia mať reklamácie, tie zariadenia sú dovážené zo zahraničia, reklamujú, naspäť musia garantovať, vymieňajú a ďalšie pomaly spúšťa vôbec na Slovensku. Takže preto sa to oddialuje a preto my sme sa rozhodli a dohodli s nimi. To, čo potom až vy následne ste zistili, že jednoducho pôjdeme aj do tej mobilnej stanice, pokiaľ nebude umiestnená tá trvalá. Hej, ale to sú, no tak, ale je to určite asi klamem. Takže toto sú veci, ale skutočne tých krokov je tu, ja mám tu oficiálnu aj odpoveď pripravenú na ten otvorený list a nejdem to tu čítať, lebo si myslím, že je to úplne zbytočné, ale to je odpoveď, že tie procesy niektoré my môžeme urýchliť, my môžeme otvoriť tam ten priestor, ale keby tá kompetencia bola, ako v prípade tej pokuty, o ktorej sme sa bavili, že to bolo, lebo Všeobecný stavebný úrad je Všeobecný stavebný úrad. A keďže niekto tam robil nejakú nepovolenú činnosť, ktorú mal robiť, no tak jednoducho vtedy sa využili tie kompetencie a tá pokuta nebola daná neviem kým iným. Tá pokuta bola daná tým spoločným stavebným úradom, lebo mesto napadlo, že sa tam robí nejaká stavebná činnosť, ktorá nepodlieha len drobnému ohláseniu. Ale to sa chcem vrátiť k tomu, že tieto veci, ktoré tu tak zdlhavo sa riešia. Ale my stále s tými vecami robíme, to nie je len diaľnica. Veď teraz tam sa pripravujú ďalšie investičné zámery a my sa všade sa vyjadrujeme, ale my musíme rešpektovať to, že či máme oporu v nejakých hodnoverných podkladoch a dokladoch, ktoré môžu byť predmetom akéhokoľvek súdneho sporu. A to, že vy zosobujete moju osobu do toho, viete, lebo keby to mesto napríklad v nejakom správnom konaní prehralo súd, tak
viete si predstaviť, aké by tam prišli by sankcie voči mestu. To znamená, že my nemôžeme prekročiť svoje kompetencie. Ale tam, kde nemáme kompetencie, tak od ministra cez inšpekciu životného prostredia, nikdy sme tam nepísali, cez ministerstvo dopravy už 5-krát najmenej, možno, že pán kolega Ubert, čo sa týkalo tej diaľnice, minimálne. Vždy mám čerstvé odpovede, napríklad také, ale čo ja teda hovorím, že Slovenský hydrometeorologický ústav nám aspoň takúto nádej dal, že toto budeme spoločne monitorovať, aj keď mesto bude musieť zase vynaložiť výdavky na to, aby to mohlo byť prevádzkované, pretože toto je kompetencia štátnej správy a respektíve Úradu verejného zdravotníctva. Ale cez to všetko, až to má poslúžiť na dobrú vec, že to má ochraniť tých obyvateľov, tak jednoducho si myslím, že aj toto zastupiteľstvo bez mihnutia oka tedy jednomyselne schválilo tú investíciu na materiál, ktorý používame aj teraz pri spracovaní nového územného plánu a pri akomkoľvek pripomienkovaní investičných zámerov. Takže ja už by som, pán kolega, ešte stále k tomu, ale veľmi krátko, faktická pripomienka, 2 minúty maximálne, prosím vás. Tu pani vzadu nepoznám, ale odporúčil by som vás a zoberiem vás na sídlisko, na tú časť, do toho rohu, tam pri tú diaľnicu, potom zbadáte, čo je fyzický hluk. Fyzický hluk. A tí ľudia tam bez tej protihlukovej steny. Pani sa nepýtala, že kde je aký hluk. Pani sa pýtala, že až tento stav je taký, že či niečo robíme. Áno, napríklad tá štúdia je k tomu, že napríklad aj úrad nás žiadal o tie údaje. Nás žiadal Úrad verejného zdravotníctva, keď mal zaujať stanovisko voči ďalším investičným zámerom. On nás žiadal o tieto údaje. Tak tie údaje sú asi hodnoverné a sú verifikované, aby ich mohol použiť aj v iných konaniach. Ale my tu, čo vy hovoríte, že ste vystupovali nejaké mesto, nie, mesto už supluje dávno Úrad verejného zdravotníctva. Dávno Úrad verejného zdravotníctva touto štúdiou, pretože my vtedy, keď sme vedeli, že úrad má veľký problém svoje kompetencie uplatňovať pri takýchto nejakých zložitých posudzovaniach a vyjadrovaniach v správnom konaní, tak my sme dali toto spraviť ten materiál a on nám, už sa nám osvedčil niekoľkokrát, naposledy teda pri firme Neumann, ktorá tam ide robiť nejakú povrchovú úpravu a nemá jasne zadefinované veci, ktoré my tam máme k dispozícii už údaje. Dobre. Pán poslanec, už neupozorňujte, kde ešte nejaký hluk. Poprosím vás. Chcel som povedať tebe, pán primátor, že teba som bičoval za to 100 razy, za tú diaľnicu. A je to zjavné, že sme asi pre tých ľudí niečo robili a vždycky sa do niečoho opreme, čo je podľa mňa ako také, že pomerateľné, lebo keď som prišiel na to sídlisko, to ja som na vlastné uši nemohol vydržať, nie nejaký prístroj, že by to zvládol. No, takže tak. Ale to bolo... Prosím vás, už to... Ale mám pomienku, že ja som bol aj pri tej fabrike a tam mi uši nevykrúcalo, ako pri tej... Tam je strávna cesty, ktorý spôsobuje ten hluk, veď protihluková stena, viete, ono to funguje tak, že keď ten hluk odrazíte, on sa niekde vám násobí. Takže ako to nie je tak jednoduché. Pani Pažurová, prosím vás pekne. Nechajme to na to odborné stretnutie a navrhnite im to. Takže ja už tomuto problému, až by ste, kolegyne, kolegovia, všeobecný súhlas, uzavrime túto diskusiu na tému vystúpenia tu obidvoch zástupcov a aj vás, prosím vás pekne, čo sa týka hlučnosti, sme v bode rôzne. Pokračujeme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia, mimo tejto problematiky. No, dobre. Takže, nech sa páči, máme všetko k dispozícii. Neviem, až mám informáciu, že si tu niekto niečo natáča, kľudne si môže natáčať, lebo tento záznam sa archivuje, takže odporúčam vám, lebo tu máte audiovizuálny záznam, tak si natáčate úplne všetko, ale toto si myslím, že bude archivované a kedykoľvek použiteľné akomkoľvek súdnom alebo správnom konaní, takže bytočne si robíte námahu. Dobre, nech sa páči, sme v bode rôznom, pán kolega, ale už nie k tematike. Nech sa páči. Tomu 29. februáru som počul, že sa tu budú diať možno také veci, že nejaké, ja neviem. Tak, či polícia s tým je tak nejak akože vysporiadaná, či aj mesto nemôže troška apelovať, možno aj viac, nech spravia nejaký posilový spoj. Myslíte voľby?
No, voľby, aby to fakt ľudia prebehlo, lebo emócie všelijaké, akože som počul, že sa... Takto, prosím vás pekne, ja musím sa aj k tomuto vyjadriť, pretože som bol oslovený elektronicky, že teda či je vôbec možné, aby tu sa nejaký taký meeting konal a podobne, lebo ohlásila tu ľudová strana naše Slovensko, ale my máme všeobecne záväzné nariadenia a máme platné zásady o hospodárení a predsa my tu nemôžeme niekoho diskriminovať, lenže niekto má iný názor. To znamená, že tu predchádzajúcej diskusii sme to jednoducho zaregistrovali. My nemôžeme niekoho diskriminovať. A skutočne by sa mali diať len veci svoje zákon. Tá strana je registrovaná, nikto ju nezrušil, je kandidujúca, dnes pokračuje ďalej v svojej štandardnej politickej činnosti. Takže keď sa sem nahlási oficiálne a my oficiálne poskytneme to, čo máme podľa zásad o hospodárení, ten priestor k dispozícii, takže to bude. Treba zvážiť a samozrejme, že máme to v pamäti, pán náčelník mi to potvrdí, že boli avizované rôzne kontrapodujatia, mnohokrát sa to zvrhlo na nejaké násilie, takže viem, že komunikujeme toto, takéto zhromaždenie automaticky nahlasujeme, či už takého subjektu alebo onakého, že také aktivity tu vykonáva, takže štátna polícia v spolupráci s mestskou políciou toto monitoruje a ja nemôžem nikomu zakázať, aby tu robil meeting, lebo my nakladáme s majetkom mesta aj z tých ľudí, ktorí skutočne možno budú voliť ten subjekt, ktorý tam je a na to majú plné právo ústavné a ja si myslím, že im to zakázať nemôžeme, pretože by sme... Nech sa páči. Primátor, ja som nemyslel, že meetingy a toto v deň volieb, aby tu nedochádzalo k nejakým možno stretom po tom troši. To už je verejšie štátne policie. No, veď to sú tak, no. Že radšej nejaké poslovy. Prosím, sme ešte v bode rôzne. Nech sa páči. Ešte, kolegyne, kolegovia, máme ešte dva body. Pokiaľ do bodu rôzne nič nemáte, súhlasíte, prosím vás, nerušte mi, ešte budeme pokračovať. Takže prechádzame do bodu číslo 12 a to je interpelácie poslanca. Takže nech sa páči, otváram bod interpelácie poslanca. Pokiaľ nikto nemá záujem využiť, takže mi dovolte, aby som vám všetkým poďakoval. Myslím si, že toto skutočne z môjho pohľadu nie je priestor na to, aby sa predstavy o uplatňovaní nejakých legislatívnych noriem riešili tu na zastupiteľstve. Ja nemôžem nikomu ani zabrániť, aby sa nezúčastnilo tohto zastupiteľstva. Sú verejné tie zastupiteľstva, ale stále hovorím, že vo veci, tam, kde mesto je kompetentné, vo veci koná, tam, kde nie je kompetentné, môže len posúvať tieto žiadosti, ktoré sú oprávnené z tých ľudí, ktorí majú obavy o to, že sa tam niečo nekalé koná. Takže ja môžem na záver povedať, že skutočne spravím veľmi rýchle stretnutie, pokiaľ to bude možné so všetkými zainteresovanými stranami. Ešte ako som spomínal, veľmi rád by som oslovil aj teda štátnu inštitúciu, ktorá jediná je oprávnená zhodnotiť akékoľvek posudzovanie a akékoľvek vplyvy na to. To znamená, že je to, presne ako sa nazýva to, referenčné centrum? Národné referenčné centrum. Takže myslím si, že dúfam, že nikto to nespochybní z Popradu. Tí majú právo vyjadriť sa takýmto skúšobným meraniam. A možno potom teda nikto nebude spochybňovať aj našu štúdiu, pretože skutočne tá štúdia je veľmi obsiahla a je veľmi kvalitne pripravená. To nie je jednoduché meranie, tam sú desiatky meraní a je to vyhodnocované. A bol by som rád, keby teda by sa zúčastnili všetky zainteresované strany, ktoré dnes predmetom takéto žiadosti alebo neviem čo, otvoreného listu sme sa zaoberali. Mňa osobne sa to veľmi dotklo, že som bol priamo tu obvinený z klamstva a dokedy to má byť, takže skutočne zvážim všetky kroky na ochranu svojej osobnosti, pretože nemyslím si, že toto si môže dovoliť ktokoľvek, pretože je dneska volebný čas a v čase emócií a volieb
všetci blázni od Bratislavy ako keby ožívali a bohužiaľ potom aj normálny prístup k riešeniu problémov sa naraz stáva emotívna záležitosť politickým mítingom. Dneska sme svedkovia toho, že deti, pália sa sviečky, v Národnej rade sa štrajkuje, prosím vás, veď skúsme normálne sa postaviť k tomu, čo nás tu trápi všetkých a určite nájdeme aj rozumné riešenie. Ďakujem vám pekne všetkým za účasť a teším sa na najbližšie stretnutie. Prosím vás pekne, ešte mi potom avizujte, ktorí by ste mali záujem sa zúčastniť, ale zase, aby to nevyzeralo tak, že jednoducho mali by oni pocit, že nás tam bude veľmi veľa, ale vám ako poslancom nemôže nikto brániť, ani tu na tom zastupiteľstve. Vy ste rozhodujúci, čo sa tu bude diať a čo tu dokážete schváliť alebo eventuálne aj komukoľvek vystúpiť. Nech sa páči ešte kolegyne niečo. Nie? Kedy sa môžeme nahlásiť? Dáme mailom, lebo v prvom rade tí externí účastníci sa musia nám na nejaký termín zarezervovať, že teda by prišli a osobne si myslím, že by to bolo úplne ideálne tu a pokiaľ požiadame aj televíziu Panoráma, nebude absolútne žiaden problém, aby sa takéto sedenie rokovanie odvyselo. Ďakujem pekne. Takže aby sme sa ten dotyčný prekrúcte aj vzakom. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.